Ja hoci kedy sa aj seba pristihnem, že kňučím v dodávke, že bolí ma chrbát. Áno, ja mám toto isté. Prečo sme si my vybrali, že budeme cesto? Tretíkrát mám Michalovce tento mesiac. Tak normálne vždy sa zavri hubu, ty nevďačný hajzel. Normálne, že sám seba musím ukludniť, lebo to mravčanie, a tak ale je nám to prirodzené, ako keby podľa mňa. Každý človek. Je to tak, ja dokonca som niekedy aj nasraný na to, keď mám fakt, že ťažké nejaké obdobie a veci a chceš zvládať a stíhať a nedá sa a hento tamto a potom niekto mi povie, že buď rád, že nemocnice sú plné ľudí, ktorí by chceli mať tvoj život, len kurva, ja nemôžem mať problém. Len preto, že sú akože, však mne je to ľúto, asi vážim, že som zdravý, ale ja sa teda nemôžem posťažovať, lebo som není v nemocnici. Tam som sa ešte nedostal, ale je to veľmi zdravé a máš to lepšie ako ja. Ja sa tam potrebujem dostať a toto je akože prirodzený a vývoj, ktorý by tam mal každý skončiť. Ja som zatiaľ som len v tej fáze, že len si tak dám, vieš, tak mentálne po paprčeke, že prestaň proste. Hej, presne. A pamätám si, ale to bol taký brutálny a taký aktivizačný moment pre mňa, že ty vole, malý bol čerstvý, ešte bol malý, ešte sa z neho parilo a v podstate niečo sme sa my s mojou pani sťažovali na ihrisku, že zobudil nás o 2:00 v noci a reval a neviem čo a proste a 2 hodiny reval, kebyže našratý na celý svet, potom sme konečne uspali, my sme z toho rozhádzaní toto všetko a asi 10 minút potom som mal rozhovor s rodičmi, ktorí vlastne mali dieťa niekde na prístrojoch a v podstate typek hovoril, že no, v podstate ako keby tá anotácia bola, že dal by som neviem čo za to, kebyže počujem malého aspoň žerevať. A to normálne, to som so sebou nosil kámo, že mesiace. No jasné, však. Normálne mesiace som si, ale ani že vnútorne. Už len si cítil taký ten nádych, vieš, že mali niečo a ty že Ježiš zase, nie, prestaň kámo, že normálne, že aj neviem, či je to, že poverčivosť, že aby som určite z nejakej časti je. Nehovorím, že som nejaký hyperveriaci alebo niečo, ale z nejakej časti určite tam máš také, že aby si to nezakrikol. Len si daj pozor. Aj keď si super, úplne moderný človek, modernej doby, fakty sem, fakty tam, aj tak vo mne je nejaká taká malá časť, že kámo, daj si pozor, aby si nebol veľký frajer, keď príde na... Je to tak. Ja v posledné roky, ale akože vždycky som to tak mal, ale dávam si pozor, že čo poviem v textoch, alebo respektíve takéto chválenkárstvo a raz som urobil text proste, ktorý bol úplne o niečom inom a ja tam iba tak na konci poviem, že aj tak mám čísla väčšie, ako by sa akože niektorým páčilo. A do mesiaca mi tak išli streamy dole a videnia. Potom vlastne sa prechádzalo už ten YouTube už ako keby dosť padol dole, lebo už došli digitály a tak. Áno. Takže to bol taký ten prechod a zrazu z nejakých, že som mal, ja neviem, 300,000 pozretí za deň a pol, tak zrazu som mal, že 30,000 pozretí za deň a pol. A mesiac predtým som vypustil pesničku, kde vlastne hovorím, aj tak mám čísla. A som si to hneď spojil a som povedal, že ty proste, že na čo? Nikdy si to proste nerobil, nikdy si o ničom nerozprával, ale na čo tam pchášte veci? Proste vidíš, jak ti to pán Božko vrátil naspäť, odvtedy ani hovno, nepoviem nič. Keď sa toto dialo ako decko lomeno puberťák, tak normálne si pamätám mechanizmus, kedy som si vymyslel klamstvo, ktoré sa mi do týždňa stalo. Stratil som mobil, stratil som peňaženku, hociaká varianta. Hoci čo som zaklaval, tak sa mi to v podstate potom stalo. Ten školský rok, dajme tomu, hej? Ale áno, ja to ináč, toto mám dodnes, že keď idem použiť nejaké klamstvo, akože nie klamstvo, že ideš niekomu... Tak presne, výhovorka, dobre. Nemôžem, bolí ma hrdlo. Jak zložíš telefón, tak ťa bolí hrdlo. Ale ono sa to normálne deje. Fakt je to tak, to je proste tam hore, je to tak nastavené. No počúvaj, ale tuto sa môžeme baviť o tom, že, hej, akože poďme teraz rozmýšľať. Buď môže to byť nastavené, že je to niekde tam hore, ale napríklad môže byť aj vysvetlenie, že ty v tom momente, ako dvihneš ten telefón a potrebuješ vymyslieť nejakú výhovorku, zapojíš svoje podvedomie, ktoré ponúkne prvú vec, ktorá dáva aj zmysel, lebo ty to ešte nevieš, ale tvoje telo a tvoj mozog už vie, že včera ráno ťa trošku zaškrapkalo. A ináč ten večer tá količka ťa rezala viac, ako si myslíš. A ty o tom nevieš ani hovno, ale tvoj mozog normálne, že OK, dobre,
snažíme sa prežiť, čo? Nemôžem, hrdlo ma boli. A zložíš to a jak si to povedal, možno, No preto sa snažím akože dať takú vec, ktorú keď aj sa mi vráti, tak ju ustojím. Vieš, že není to niečo, že kokos ešte Braško nemôžem dojsť, lebo ja neviem, proste nehoda na diaľnici, vieš, alebo začo. Vieš, akože nie, že ja, ale stojím tu v zápche. Vieš, kedysi som mal, ináč chlapci, kedysi som mal normálne tieto zápchy, som mal sériu fotiek nafotených, ktoré som potom posielal, že Vražko nestíham to, stojím v zápche, vieš, a prídem som ešte bol doma, ale som poslal nejakú zápchu z mesiaca predtým, ktorú som mal v telefóne pripravenú ako výhovorku, prečo nestíham, no. Ja už si tiež takto napríklad, že mi sa oko často zapalovalo, takže keď sa mi zapalo oko, som si odfotil, vieš, že, lebo to je veľmi dobrá výhovorka, že Ježiš, prepáč, že dnes večer ten trenčín nedávam, vieš, pozri, aké mám oko zapalené, pošleš fotku, kvasím vodo. No. A my už nahrávame, hej? Môžeme. Jasnačka. 3, 2, 1, 0, štart. Aha, čiže nenahrávali sme. Nahrávali sme, ale začneme až teraz. Nikdy nie je napísané, že začiatok musí byť hneď na začiatku. Áno, len to bola pekná téma. Niekde okolo začiatku je to OK. Dobre, čaute, šteniatka, ahojte, vítajte pri ďalšej epizóde Luživčák podcastu. Dneska tu máme veľmi, veľmi špeciálneho hostia. A to je Kali, obrovský potlesk. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Čau, ďakujeme veľmi, že si prišiel, pane. Yeah. Čau. Je to strašná halus, lebo v podstate som prvýkrát niekde, kde vlastne, že vôbec neviem, do čoho idem. Ako videl som nejaké vaše časti, že chápem všetko, sranda a tak ďalej, ale vieš, teba vlastne vidím prvýkrát. Áno, my sme sa prvýkrát teraz videli naživo. S tebou vlastne nebyť Peťa Marcina, tak by som tiež ťa videl prvýkrát a možno, že by som tu vlastne ani nesedel asi. No, asi nie. Lebo som videl aj hostím, že máte úplne takých rôznorodých, ale nie vôbec z toho môjho sveta, takže je to pre mňa aj také, že OK, wow, som tu a teším sa z toho. Vieš čo, akože takto, ak chceme byť, že tak od teba mali sme tu čo, Tóno tu bol, Vecko tu bol, s chlapcov. Janko Král. Supa došiel nakoniec, či ne? Nie. Supa. Zverina tu bol. No ale to všetko menuješ chalanov, ktorí, akože ja ich rešpektujem veľmi, ale sú z takej inej strany, vieš čo myslím. Akože The West Side. No ako nehráme sa tu teraz na nejaké gengy, ale vieš, to sú tí chalani, tí reperi, ktorí proste sú reperi, boli reperi, ostali repermi a ja som proste taká tá, ako keby, dajme tomu mainstreamová strana. Ja takto to myslím. Že už mňa vlastne ani, možno veľa ľudí ani nebere ako reper, v podstate ani ja sa neviem zaradiť, lebo už robím aj za MT Smile, aj s Desmodom, aj spevavé veci, aj country, aj hento, aj tamto, že už... A dá sa takto vyhraňovať na tak malilinkom trhu, ty vole, jak je u nás? No... Akože, to dá sa, keď chceš, ale akože deje sa to, že normálne akože takto cítiš normálne v reálnom svete? Myslíte, na hip-hop žije by ťa už nezavolali? Že takéto, to bolo ináč tento víkend. To hral som teraz tam bolo. No vidíš, tak? Ale vieš čo, napríklad hral Iba 9 utopených. Ale hral som na hip-hop žije len kvôli tomu, čo sa stalo vlastne našom kamarátovi Osťovi, že vlastne zomrel na začiatku roka. Áno. A on bol vlastne takou dušou toho hip-hop žije a vlastne celé to moderoval a tomu dával celý ten cvenk. No a my sme niektorí tam išli vlastne bez nároku na honorár, lebo alebo takto, my sme dostali ako keby honorár, ale tie peňažky idú jeho manželke a jeho synovi. A ja už som mu minulý rok povedal, že vieš čo, Vražko, že ja už nechcem hrať na hip-hop žije, lebo ja sa tam necítim dobre. Mám to tam celé rád, vás mám rád všetko, ale moji fanúšikovia už nejsú na hip-hop žije. A keď sú, tak z tých, ja neviem, 10 000 ľudí, je to možno 300, ktorí aj tak na mňa dojdú niekde inde. Že vieš, že tam chodia takí rapoví fanúšikovia a už oveľa mladší, ako som ja. Takže ja už necítim sa tam. Ty už si tiež v tej kategórii, že jak teraz väčšina slovenských kapiel, takých, ktorí poznáme, oslavuje 30 rokov. No, Takže ty už tiež máš také, že publikum kolo 50-ky. Jasné. Akože 25-30 a vyššie. Alebo 30 a vyššie a chodia na nás na koncerty aj 50-60 roční ľudia. Takže ja som za to rád, lebo aspoň nemusím chodiť do klubov o 1 ráno, pretože o 1 ráno by na mňa nikto nedošiel do klubu už. Ale to je desivé chodiť, akože, neviem, to sme sa už párkrát stiažovali, ale neviem, čo sa toto stalo, že headliner začína o 1 v noci. O 1 v noci začína ten, na koho ideš.
Pretože máme rodiny, deti Tak. spať. Tak. Pekne, kámo, ak si hlavný, hraj o 9:00, lebo o 11:00 mi operka končí. A Ideálne- potrebujem vypiť svoje nealko pivo aj z domov. Ideálne, aby si o 9:00 končil. Končil, áno. Jo. O 7:00 začal, o 9:00 končil, aby si ty so svojimi kamošmi ešte stihol ísť na to pivo a pokecať, dajme tomu o tom koncerte alebo o niečom a potom fakt do normálnom čase domov. Teraz Ide a James Cole mali koncert u Janka Krála jak sa to volá, prepáčte. No Spirite? Šavko, ne? V Šavku. Áno. V Šavku a oni Šavko krásne to Viktor. pochopili presne, že kto je ich cieľovka, bol som tam ja, Tejko a ďalšia skupina mužov od 30 do 50, ktorí všetci držali nealko pivko, to pierony také v skle, a kývali sa tam a o 9:00 sa išlo domov. Reálne, že... Toto som ja. Už. Tak ale ja som... Je to nice? Čiže ja som starší od vás ešte. Určite. Od teba určite. A... Áno. Ja mám Ako budem 27. mladší odo mňa. No tak od teba. No, kde? By som mohol byť... Možno 37 mám. No. Tak furt som starší, takže ja už to ani nedávam a preto som aj prestal hrávať akože v Čechách, lebo v Čechách to ešte stále nepochopili a furt ma volávajú na akcie do klubu o 1:00 po 2:00 ráno a ja hovorím, že chalani, ale ja proste zaspím. Je to jedna vec a druhá vec, na mňa už nedojdú tí ľudia. To už není 10 rokov dozadu, že klub plný a my sme tam skákali. Aj. Ale o 19:00 dojdú na mňa všetci, lebo dojde aj babka sa pozrieť, dojde aj... My ako keby nemáme tú fanúšikovskú základňu od tých 15 do 20 rokov, že veľmi málo. Veľmi málo. Ja buď počúvajú detičky malé, alebo potom dospelí ľudia. Ale A akože... detičky počúvajú, pretože rodičia počúvajú, predpokladám. Vieš čo, my máme pár skladieb takých, že vieš, Tatko mám skladbu, kde vlastne je to také akože funny, zábavná vec, Hopčip, vieš, že na základe takýchto pesniček ma evidujú tie deti, ale už ako keby tú hlavnú základňu fanúšikovskú nemám, ale som rád, pretože ja si myslím, že tak to má byť, že vieš, nechcem v 43-4 rokoch si naháňať publikum 15-ročných a byť vieš, sa cítiť jak peďak, alebo čo, že ak nežijem ten život. Lebo sú chalani, ktorí majú toľko rokov jak ja, ale proste furt žijú taký ten život. Je to autentické, no. Tak. Akože áno. Tak ono to máš vždy tie dve možnosti, ako keby, že buď sa ty prispôsobuješ publiku, alebo publikum rastie s tebou. Tak. A je to buď, v podstate týka sa to hociakého umelca. Či už, a to už teraz rátam aj tieto novodobé, ako keby youtuberovkov a všetkých týchto, tak tam tiež si musíš uvedomiť, že vlastne chalani majú 15 rokov, čo robia nejaké veci na tých kanáloch YouTubeových a robíš to stále pre akože deti 6 až 12 a tebe popri tom narastli fúzia hypotéka, alebo sa vyvíjajú s tebou a v podstate robíš YouTube pre vysokoškolsky vzdelané, vieš, akože... Musíš meniť content. No a toto ty si riešil aktívne? Bola to akože aktívna časť tvojho ako keby manažovania tej kariéry? Že si plne v tom progrese uvedomoval, že toto sa teraz deje, ideme tento krok, teraz toto? Ne. Alebo to je proste len automaton? Ja som proste k tomu došiel skrz to, že ja som prišiel o to obdobie, kedy som začal badať, že mi odchádzajú mladší a prichádzajú starší, pretože v tom najväčšom švengu, ktorý som mal a ten najväčší boom, ktorý som zažíval, tak bol vlastne ten rok pred covidom. Okay. A najviac, keď to buchlo, že dobre, už vtedy som mal veľa akcií, ale vtedy som bol v tej telke, Hlas Československa, Porodca, čiže všade. A zrazu som mal proste vybukované tak rok, že neviem, že či sme nemali my, že cez 200 akcií mať, ale došiel ten COVID a my sme v podstate boli 2 roky doma. A ja som sa po 2 rokoch vrátil, nevedomky, lebo som nevedel, že mne sa zmenilo za 2 roky publikum, vo si doma a zrazu, čiže ja som na toho nabehol normálne do klubu, kde si ma zavolali na prvý koncert, ja som tam nabehol a teraz pozerám, že 100 ľudí je tam. V tom istom klube pred 2 rokmi som mal 1000. Ja mám, že čo sa stalo, že... Takže ja som ako keby... nešlo to tak automaticky, ale ono sa to seklo v najlepšom a začalo v najhoršom a ja som si vtedy uvedomil, že aj pesničky som stále vydával také, nazvime to, že ešte pre mladších, ale už manželka bola tehotná, už sa mi narodila malá, čiže už aj ja som tie texty začal meniť, ale furt som sa ako keby snažil pre tých mladších písať, ale aj mne to docvaklo, že halo, počkaj, že ty už nemáš ale 20. Že ty už nemôžeš toto písať, lebo to je vtipné, vieš, na tebe sa budú ľudia smiať a mladí ťa nepochopia, vieš. A starí sa budú ako smiať. Vraťo z iné kafe, vieš, že stále bomby pre 15-ročných.
No ale oni hrajú tie staré veci asi, nie? Alebo aj nové? Aj nové. Že tvoria nové a nový content tvoria pre stále názoročných. Podľa mňa, isto. Nepočul som, neviem. No tak a vtedy som si to uvedomil, Ahonž Bráške, že ty to musíš od základu zmeniť, lebo proste starší ťa počúvať nebudú a mladí sa ti budú smiať. Takže sú len dve cesty. Buď budem proste to hrať na tých mladých a to už podľa mňa cesta není, alebo zostarnem s tou mojou generáciou, čo sa mi ľúbilo oveľa viac a jak si povedal ty, že byť autentický je pre mňa, vieš, žiadna bublina dlho nevydrží, keď niečo hráš, ale keď si autentický, môžeš niečo aj posrať, ale si to ty. No. Hej, ako sme strašne malý tržík. Ja toto stále tvrdím a budem za tým stať extrémne. My sme príliš malý trh na to, aby nejaké delenia sa a takéto záležitosti boli nejako ako keby relevantné. Vieš, čo myslím? Neviem ti to povedať, ale akože ty napríklad že si veľký v tej Amerike, ale ty môžeš byť veľký a zároveň underground, lebo máš na to proste čísla. Ty môžeš byť zahraničný, čo ja viem, ty môžeš byť kľudne britský, londýnsky, fucking garáž, mumble, brutálny underground rapper, ale zároveň byť extrémne populárny. Lebo tie underground čísla sú milióny. Áno. U nás veľmi akože... Není to tak. Tie čísla ťa nepustia. Nevieš normálne prežiť, pokiaľ by si proste sa nie, že nespájal, ale proste robil len ten super, my sme brutal underground, ako keby. Ja dám za Nedá všetko... Sa, ani z Česko-Slovensko dokopy to nevieš. Nie. To proste nie je to možné. Ja dám za všetko asi príklad Tona S. Že za mňa je to lirický, by som ho dal, že v top 3 na Slovensku. Výber hudieb ma vždycky extrémne bavil na ňom. Ako chalania ho zase osobne nepoznám, ale tak verím, že to má v hlave upratané. Lebo proste to z tých textov a z toho vyjadrovania vidíš, že to je proste dobrý chalan. A keby s týmto, čo robí tu, toto robil v Amerike a ostal tam, kde je, lebo ja ho beriem ako underground, lebo on proste nikdy nevyšiel z toho svojho undergroundu, tak tam je to proste ťažký miliardér. A u nás proste ťa to nepustí ďalej. Hej, ja som úplne iná strana, lebo ja som proste odjak živa bol iRap a ja som všetko, hej, ráno cowboy, zajtra Indian, potom ma baví kozmonaut byť, vieš, že... Ale ja som si tých fanúšikov tak nastavil, že od začiatku som robil všetko a preto im to teraz není také, no a tam buchne jedna skladba, tam buchne druhá, tam tretia a zrazu mne vedia. Ale hovorím, ten Tono S, keby to, čo robí tu, robil tam, tak je proste, že jak sa to volá, ne Pimp My Ride, ale keď ukazovali tie domy na MTV. Crips, no. Crips. Tak to by, vieš, tam by bol, vieš, a možno by mal 7 dielov, lebo by ukazoval aj chatu, aj dom, aj mamin dom, aj otcov dom, vieš, že... No. To je perfektný, ale my všeobecne akože, a teraz nejdem nás vyťahovať, samozrejme, určite sa ozve niekto, ale slovenčina je perfektná na rap. Slovenčina je perfektný jazyk na rap. Akože my to máme akože minimálne oproti angličtine proste lepšie. My máme bohatší, kvetnatejší náš Slavic language. Čo určite, že áno. Je to väčšia sranda. Ale Boh vie, jak to vnímajú v tom, vieš, že keď to počuje taký Američan. Nám sa to môže páčiť. Aj Čechom sa to môže páčiť, aj Poliakom, aj Ukrajincom, aj Rusom, aj všetkým, čo sme okolo. No dobre, Maďarom asi ne. To je úplne niečo iné. Vieš čo som pochopil, tak čo rozprávali prekladatelia kníh, napríklad ľudia, čo prekladajú, že ruské veľké diela, alebo aj naše, aj Čapka, že všetko, čo ide do angličtiny, tak v podstate sa kazí a musí sa zjednodušiť a trošku sa to stráca proste, že aspoň to som pochopil, taký len jeden pán hovoril konkrétne. Toto bolo proste, že akože on bol špecialista na slovanské jazyky do angličtiny, tak on hovoril, že akože je to mrzuté, ale v podstate každé veľké slovanské dielo sa trošku pokazí, keď sa prekladá do angličtiny a nie vždy je to naopak. Že častokrát akože z tej angličtiny vieš lepšie to ako keby... Máme len viacej výrazov, neviem vám to opísať teraz, trepem. Ale ja to chápem, však si len prelož texty, proste nejaké, že brutálne zahraničné texty, ja neviem, dajme tomu hip-hopové z 90 rokov alebo 2000 rokov, tak keď si to dáš do toho karaoke alebo niekde, alebo si nájdeš preklad
a vlastne zistíš, čo si počúval, tak ti ostane z toho proste tak ťažko, keď ešte sa tomu ako keby už rozumieš, lebo to robíš aj ty a ty naozaj rozmýšľaš nad tými textami, snažíš sa tým ľuďom dať niečo a zrazu zistíš, že proste tvoja najobľúbenejšia skladba sa skladala proste z 65 nadávok a 5 slov, ktoré sa opakovali dokola, vieš. Ja sa takto vždy chechtám, keď niekde sme a detská žurka a malé dievčatka v šatočkách tancujú na Britney Spears, Christina Aguilera a Madonna. Všetky tie pesničky I am on my knees a I can touch me a mamičky vedia, na mamičkách vedia, že oni si idú ježišmária. Ale tiež to dochádza ľuďom, že kolo 30-ky, keď znova počujú svoje pesničky z puberty. Jasné. A naozaj si povedia, počkaj, nie. Poďme sa tam spieva. Take me on my knees a ty máš, ne, viete čo, poďme, pustíme si. To Long má taký ten text, nie? Že jak jeho tam narve odzadu a keď začne plakať, tak pritlačí ešte viac. Ale tak niečo ale strašne veľa, akože miliarda tohto v podstate ženského, ako keby tohto pekného popu, tak sú proste len double entendre lascívne, ako keby. Áno, jasné. Proste toto. Podľa mňa, čím debilnejší text, tým väčší hype to má. Gangnam Style. Jasné, úplne. Úplne K-pop po korejsky. Hej, Frank, dneska mi taxikár hral to tvoje obľúbené Banga Ranga Ranga, čo si sa smial, že není pesnička z tej Eurovízie. Dneska mi to hral taxikár v rádiu, čiže len toľko ti chcem povedať. Je to naozaj sná pesnička. Kde si splášil Crocsy? Vieš čo, na Foodshope som si objednal, lebo zase to je vekom, že vieš, že veľa tenisiek a tak som už odnosil a furt som si kúpal nové, lebo však chceš mať nové tenisky a zrazu som zistil, že mne sa to nechce šnurovať, nechce sa mi to proste ani dávať na nohy, a tak som si listoval Foodshop a zrazu kúkam, že wow, že konečne proste niečo, čo je pre mňa. To je nejaká špeciálka k Toy Story? No. Okay. A Crocsy vyvapkuješ, to je väčšine. No veď to. Jo. A ešte som si kúpil jedný, lebo však keď sa to vieš, odnosíš celé leto, tak to bude ináč vyzerať. A to je ten kozmonaut, jak sa volá? Buzz. Tiež k tomuto. Hej, toto sú Woody špeciál, ešte aj Buzz, hej. No ja musím na čo toto pozerať. Ja som si kúpil jedny Crocsy a to sú tie najžltšie, tej žiarivo žlčej, čo robia, tak tie milujem. A zistil som, teraz som bol konečne po dlhom čase na bazéne, normálne, takže poďme v sobotu sa okúpať. Je jedna neskutočná výhoda žltých Crocsov pri bazéne. Nikto ti ich neukradne. Spokojne. Ja som predpokladal, že nikto si nedá ani blízko do panky. Že, hej, no. Že aj okolo bude taký ten kruh, a keď smrdíš. Čo myslím? Žiara. Hej. Normálne ich necháš, vieš, tam odstavené, ideš sa okúpať, vylezieš z bazénu, tam ich nájdeš. To je, že... S tým, keby niekto utekal, tak hneď vieš, do toho, hej. Ježiš, môj malý sa tak vie rozbiť, keď uteká v Crocsoch, ty kokos. To je, že najčastejšia vec, že Artur uteká mi len, že pomalšie máš Crocs, okej, nič. Ale rozbitý v štrku, ty vole. Áno, decka, to je taká kapitola sama o sebe. Ty vlastne, ty máš psíka. Ja mám psíka. Ale už je frajerku, však frajerku tiež poznáš. Spoznal som aj psíka, aj frajerku. Áno, deti to je kapitola sama, to je na viacej podcastov, viacej časti. Však ale tak poďme tak od začiatku, teda takého standardného. Áno, poďme štandardné. Ja, áno. Furt zadrbávame iba. Okálim veľa. Ty si petržalské dieťa, ak som to nepochopil. Ty si paštikár? Ty si Bratislavčan rodený? Áno, a 2 roky, ale prvé 2 roky, neviem, či som to niekde vôbec hovoril, že som bol v Dubravke. Tam mi žila babka, dedo, aj mama, takže prvé 2 roky som bol tam a potom otec dostal, on robil na pošte, aj mama vlastne robila na pošte a otec dostal ten štátny byt, tak sa to volalo, jak sa to volalo? Áno, že dostaneš normálne. Tak dostal byt v Petržalke, tak asi v mojich 2 rokoch, tak sme sa presťahovali do Petržalky a tam som bol vlastne celý život. Kde konkrétne? Akože Belinského 5, ale keď taký záchytný bod, tak 5 minút cez pešo je daňový úrad. Okej. Áno, viem. Áno, všetci vieme. To je daňový úrad. On má fontánu vnútri, ak by ste chceli vedieť. Daňový úrad v Petržalke má vnútri fontánu, kde buble voda a ochladzuje vzduch. Za naše peniaze. Len hovorím, za naše peniaze. Takže daňový a teda Belinského, tak tam som vyrastal, tam som býval, potom som odišiel, už keď som bol starší, do podnájmu, ale furt som ostal v Petržalke, som býval v takej prerobenej robotníckej budove bývalej, to zase bolo pri Ačkách, že som mal vlastne za chrbtom Carrefour a Tesco.
tak tam som bol nejaké 4 roky. No a potom mi už aj manažér, aj chalani hovorili, že však Raško, čo si dal do podnajmu do tejto garzonky, bez klimy a bez všetkého, tak už si mohol mať proste vyplatenú nejakú časť hypotéky, že však kúp si byt, tak som si vlastne kúpil vtedy byt v Rači a nasťahoval som sa do Rače a tam som bol v podstate až dokým som manželku nespoznal. Jaké bolo detstvo v Petržalke? Výklenky, basketbal, čo to bolo? Čo to bolo? Bezmobilová ešte éra? To bolo normálne landliny? Jasné. Ja budem mať 44 rokov tento rok. Čiže no, bezmobilová éra, normálne výklenky. Výklenky, však inekčné strejkačky, veci, všetko. Sme sa hrávali s tým v pieskovisku, lebo tam to bolo zakopané väčšinou. Ale ja zase musím povedať, že ja som není takéto typické sídliskové dieťa, že by som proste stál s nejakými partiami pod oknami a nevedel, čo so sebou. Ja som bol vedený k športu, mňa tátko viedol k futbalu, čo vlastne ty vieš už z rozprávaní u Peťa Marcina, čiže ja som hrával futbal. Normálne bol malý futbalista, hej? Jo, toto prípravka, toto? Tak, hej. Nice. Okay. Od 6 rokoch som hrával futbal, potom som začal aj sálovku, potom aj veľký futbal, sálovku, aj betónovú ligu. Čiže ja som nemal ako nejak veľa času dole vystrajať, preto mňa nejaké skúšanie drog a toto všetko obišlo. Betónová liga to hráš akože na betóne? Na betóne, no. Áno. To boli také tie ihriska, vieš, ak komunisti stávali z betónu alebo z asfaltu ti normálne, že uprostred tej betónovej džungle ti ešte ihrisko postavili také, že z asfaltu alebo z betónu. No. Ale to je strašne stupidné. No. To je hlúpe, veď. Tam budú basketbalové koše, alebo aj basketbalové koše, aj bránky malé. Ale tam daj len, že kúsok zeme a vyrastie tráva sama. To ani nemusíš... To museli byť oveľa lepšie úrazy pre Boha. Ale od hliny sa basketbalka tak neodráža ako od betónu. No dobre, basketbal už sa inde rozprávame, ale akože futbal, tie zranenia museli byť perfektné z betónového. To máš, keď sa vydrbí na bicykli alebo na motorke, keď tak dobre šmikneš, vieš, tak máš pekne spáleninu, kožu z odretu. Počkaj, mal si premotivovaných chlapcov, ktorí proste možno si fúkli čiaru, keď išli hrať, už vtedy, neviem, a išli šmikačky na tom betóne. Že ťa normálne proste ti dal šmikačku, že to nečakáš na betóne, vieš, od nikoho, lebo však bol v horšom stave, jak ten, do koho trafil, ale boli aj takí pacienti. To je nice. To som vôbec nevedel, že sme mali betónovú ligu. Neviem, či to funguje ešte, betónová liga. Ale to znie perfektne. Betónka sa to volá. No, čiže ja som nemal nejak času chodiť po vonku a vymýšľať. A keď som bol, tak normálne, vieš, v tej dobe sme hrali guličky, ne, si vydlabali jámu guličky, v bránach sme hrali cečka a vo výklenku si tak mal možno nejakú frajerku a si s ňou stál a objímal si sa a stál sa tam jak tupec 3 hodiny, tak to vieš. To bolo detstvo, no. Ja si pamätám prvé plížaky. Pamätáš si, ak si sa prvýkrát snažil chytiť niekoho na kolopásu? Na pesničku túto plíživu? A bolo takéto pravidlo, že keď si bol na diskotéke, tak bolo, že 3 tancovacie songy, jeden tento ploužak chyták. 3 tancovacie, 1. A ty si nejako sa snažil prežiť tie tancovacie a potom len si a zase. A každý ploužak si tak išiel tak nižšie na tom páse, že milimeter iba. Začínali sa tak, že si mal kolo... No jasne, takto dobre, že si ju nedržal za rebra, tak to... A tak si išiel dole. A to boli ešte dámska aj pánska volenka, ne? To už ste nemali? To som nemal. Ja to som nemal. Ale to bolo normálne na organizovaných nejakých záležitostiach. No, ja som to mal väčšinou, lebo aj základné školy robili také, že, nechcem to nazvať, že plesy, ale že diskotéky. Áno. Tak tam, alebo si triedy robili samé, tak tam boli tieto, že dámske a pánske volenky a bolo to také, no, bolo to pekné. Ale teraz, vieš, keď to zostupom času, tak smiešné, ale bolo to pekné, malo to svoje čaro, vieš, to dneska to už proste nezažijú deti. My sme to mali na Vianoce. Vždycky bolo, že pod jedličkou, že musela každá trieda nacvičiť nejaký program na zakátke, odprezentovať rodičom a za odmenu, že sme túto kokinu a túto trápnosť prežili, bola diskotéka. Boli to sociálne trápne a zložité situácie, ktorými si musel prejsť a musel si ich vyriešiť s čo najmenším damageom a potom sa s tým damageom podľa levelu nejako vyrovnať. V podstate vec, ktorá sa vytratila vďaka týmto záležitostiam. Ty nemusíš byť naživo, kámo, trápny, never fucking never. Už na prvé rande ideš na istotku. Vieš, čo myslím? Akože reálne teraz ti túto naživo social interaction, že niekto príde po teba alebo tak, v podstate už
už absentuje. Nie je tam veľmi. Podľa mňa v puberťákoch teraz. No Možno podľa sa mňa to mýlim. není vôbec, dobre hovoríš. Akože, ale podľa mňa teraz puberťák... Nemáš prečo. Akože ty si primárne si nastavený na to, aby si proste killoval. Bol mega cool a dobrý. Ty prečo by si to robil? Prečo máš ty dojsť za Luizou a byť, že... na čo? Proste slajdni do DMs za mesiac, vieš presne na čom si čo jak. Vybavené. Ale podľa mňa je to škoda. Dochádzajú o veľa pekných chvíľ, aj keď zároveň nestracajú čas. To je tiež tá vec, no? Že v rámci efektivity vlastne... Áno, efektivita je to brutálna, ale vieš, tie pocity a to všetko, jak sa doma chystáš, teraz ideš za tou babou, ty kokos, ja neviem, cez 2 ulice, pešo, vieš, máš v sebe to, mám tam ísť, nemám tam ísť, mám, vieš, že to také, že teraz ako foter to už vidím ináč, ale vtedy som sa jasne, že hambil, ale vieš, niečo ti to dá, vieš, tie odmietnutia sú také iné, aj tie zase prijatia, je to iné, jak cez tie sociálne siete, ale to je zase debata na strašne, vieš, že... Kámo, ja som sa zalúbil do mojej spolužiačky na základke, napísal som jej list, dal som ho do obálky, išiel som do jej vchodu a oni mali, akože musel som zazvoniť, takže som zazvonil random na susedov, otvorili mi, hodil som list do jej schránky, vyšiel som von, išiel som na ihrisko, tam som sa dozvedel medzi rečou, že ona od nejakých jej kamošiek, že jej sa páči niekto starší z nejakej inej triedy, tak som ešte potom podvečer utekal do vchodu, znova zazvonil, vypáčil schránku a zobral stadiaľ ten list, aby som nemal ako keby hambu. A že to je normálne jak Indiana Jones, že proste si plnil levely. Nevystreliš, nevieš, proste nevieš. Ale zase keď vieš, tak prečo si urobiť hambu? Si vystrelil a potom si utekal pred golkou a nechal si to trafiť. No nie, ona nikdy nezistila, kto schránku vypačil. Teraz už je to jedno, už mám rodinu, všetko. Ale... Tak sa to dozvedela. Určite. Tak to si akože, lebo my sme strkali spolužiačkam listy... Prestaň, okej. Šatní, do bundy, do rukáva si obchal, alebo do vrecka, vieš. To nechodilo do To je schránky. smart, ja som to dal jej fotrovcom do schránky. Vidíš, tak Áno, áno. na Valentína darčeky, myslím, že jak som dával? Som zobral obálku, dal som tam cecky C-čka, čo mali srdiečka v sebe, nejaké kokotiny so srdiečkami, čo som ešte našiel. Wow. Zalepil a zik do rukavu. A Danke. A pritom A 7-krát som to poprel, že som to bol ja potom, samozrejme. Vieš. A vezmi si pri tom, že aký vývoj, lebo napríklad ja počas svojho života absolútne najviac, hoci kedy v živote som bol naklonený swingers ideológii, tak bolo škôlke. Že škôlke, čo sme boli zalúbení a mal som tú frajerku, tak v podstate ráno sme úplne kľudne si s kamošom povedali, že vymeníme si ich dneska. A babi, že áno, a my, že dobre. Dobre. A tak sme celý deň mali každý úplne inú frajerku a boli sme s tým úplne cool. Teraz skús mi toto navrhnúť niekde v Chorvátsku na spoločnej dovolenke, budem mať s tým zásadný problém. Budem mať, že list problémov, ktorý sa to nedá teraz už urobiť. A zase podľa toho, že akože ti budú chcieť dať, vieš. Aj to, vieš čo, Ne. nevysvetlíš to nič. To, Nie, potom, to akože bol joke. to by musel byť aj smutný, by si sa musel tváriť, vieš, a najlepší deň by si zažil aj tak. Jo, zle mi vlastne mi chýbala, miláči, ježiš, to nie, akože. Ale tam vtedy úplne pohode. Všetci jasne, prečo nie? A ty si kedy prestal hrať futbal, alebo prečo? Vieš čo, tak ja som mal rád futbal, ja nebol som taký ten, že talent od Boha, ktorý... Ale ja som akože bol dríč, ja som makal, trénoval, udýchal som 2-3 zápasy, však som hral vlastne, vieš, cez deň jeden zápas, večer betónovú ligu, druhý deň som hral sálovku. Čiže v tomto, ale nebol som nejaký, že by si ma niekto vyslovene všimol, že wow, že toto je super talent. To bola jedna vec. Druhá vec, v tej dobe, neviem, jak je to dneska v tom športe, ale myslím, že sa možno, že toho asi moc nezmenilo. Pokiaľ to tatko nebol nejaký známy chirurg, podnikateľ, alebo dáčo, alebo nejakým spôsobom nedotoval trénerovú peňaženku, alebo niekoho kompetentného, tak si bol na lavičke a mohol si byť aj dobrý. Práve, že o futbale sme počuli, že to je jedno z najdemokratickejších v tomto zmysle slova. Že o hokeji som toto počul, aj tu nám hovorili ľudkovia, že hokej je aj finančne náročný, aj akože ťažké sa presadiť, ale futbal som si vždy myslel, že je v tomto ako keby najviac taký správňacký a demokratický, že... Tak určite... A nie akože... Určite to není, že
že vo veľkej miere, ale ja som akože Ale to aj tam. bol som svedkom toho, ako dorastenec, že proste hrali chalani alebo mali viacej priestoru tí, ktorých tátko bol za dobre s niekým z vedenia alebo tak, viacej, ale však to je OK. Ja som to hral preto, nikdy som nemal ambíciu, proste, mňa to bavilo. A jasne, že môj sen bolo hrať za Juventus Turín, ale vieš, to je taký sen. Taký sen, že som vedel, že asi to je nemožné. No a tak som hrával a potom ja som hrával najprv v prípravke, som bol v Slovane, ale tam som bol len v prípravke, potom som rok nikde nebol, potom som išiel do Artmedie Petržalka a tam som bol od mladších žiakov vlastne až do dorastu. A keď bol dorast, tak sa to rozdelilo na dve časti. Jedna polka ostala v Petržalke, aj s tými, ktorí ešte mohli byť v doraste, ale už o rok išli k mužom. A my, čo sme boli takí mladší, a neboli sme teda až tak dobrí, to nazvem, jak to je, tak my sme išli do Senka, do Podunajských Biskupíc, kde sedíme, tej je spoje. A tu sme vytvorili nejaké Bčko Petržalky a hrali sme nejakú 5. ligu. A to už začalo byť také o dosť voľnejšie, jak v tej Petržalke, vieš, že ten tréning už vieš, predsa nemôžeš porovnať 2. ligu dorastenskú a 5. ligu. Čiže už tých tréningov nebolo 5 krát do týždňa, ale 3 krát. Už si nemal 1.5 hodinu proste makačky, ale čo ja viem, 3/4 hodinu si hral futbal a 3/4 hodinu si sa motal a niekde preskakoval nejaké stebielka trávy, vieš, že nič. Čiže aj to skills išlo dole. No a potom hlavne som išiel na vojnu. Čo? Ty si normálne bol na vojne? Hej. Ale na nejakej civilke? Nie, na vojne som bol. Čo ti, Peťo, ty si ešte nebol známy umelec, ty si ešte nemohol ísť na civilku. Vôbec. Ja som bol... Ale aj neznámy umelec môže ísť na civilku, veď môžeš byť, že počkaj, a prvá neziskovka, že chcete úradníka, oni, že hej, som tam, dajte mi papier. Tak sa chodí na civilku. Čakaj, Elvis Presley bol na vojne, ne? Bola, on musel. A jak skončil? No však... Jak skončil chodačisko jeden? Takže mne došiel povolávací... Takto... To si bol na strednej, skončil si strednú? Skončil som strednú a chcel som ísť na vysokú, na športovú. Na FTVŠ? A ja som nevedel, lebo som sa tomu nerozumel, že tam sa robili nejak o 2 mesiace, alebo jak to bolo, skorej sa robili nejak... Som musel podať prihlášku kvôli talentovým skúškam. Áno. A ja som si to nepodal, tým pádom som akože mohol ísť až o rok, ale mama mi povedala vtedy, že no ale že doma nebudeš iba tak, že keď tu chceš bývať, klasika, vieš, že tu mi napísala zoznam, čo treba platiť, delené 2, hej, otec, mama so mnou a že toto budeš domov nosiť, keď tu chceš bývať. Že my sme mali veľmi pekný vzťah s mamou, ale tak od malička ma férový dávala. Aj tak to má byť pre Boha živého, večak sa... No a do toho došiel tátko a povedal, že keď nechcem ísť teda do roboty, tak je čas ísť na vojnu. No a vtedy došiel aj povoláci, no a oni mi strašne rozprávali príhody s mojím strýkom a s mojím bratrancom, ktorí ešte zažili takú vojnu, tak oni boli všetci v Trebišove. A to ešte vtedy bolo, vieš, keď ideš zo západu na východ, že není to úplne sranda, ešte v tých rokoch, kedy boli oni, tá extrémna šikana, bitky a neviem čo. A takže toto som si vypočul a keď som si otvoril papier, tak došlo mi povolávací do Trebišova. Ja hovorím, ja som bol otcovi povedal, že keď mi to proste nejakým spôsobom nevybaví, že utečem z domu a budem žiť v lese, alebo že ja proste do Trebišova nepôjdem po týchto príhodách, čo mi hovorili, tak mi vybavili vlastne tu do Bratislavy, aby som išiel na ministerstvo obrany. Kukurica. Ne, ja som nemal na to výšku. Okej. Ale ja som mal kamoša, čo takto si vybavil, išiel stať. Ale on je vysoký asi. No, 1,80 m. No hej, vysoký taký chodý proste. No. Ale bol lepší. Akože má lepšiu vojenčinu určite, ako ostatní vojaci. Z nejakého dôvodu. Dokonca neviem, či to nemajú platené. Sme chodili robiť zle. Normálne, že sme mali vyčlenenú hodinu jednu týždenne, kedy sme sa šťavnicani stretli a ešte sme sa na neho pozerať, ako tam stá. Robili sme zle. Hlavne v lete, no. Čiže áno, to bola lepšia vojna, ale ja som bol, že ja som vysoký proste, teda respektíve nejsom vysoký, takže tam som nemohol ísť, ale ja som išiel na autorotu, takže som musel ísť na 2 týždne, najprv mesiac bol príjimač vo Vajnoroch, v kasárniach,
po 2 mesiacoch som mal 2 týždne učili sme sa na úvaze jazdiť a takéto blbosti, autorota. A potom som vlastne išiel na ministerstvo, kde som dostal za úlohu voziť, vtedy bol štátny tajomník a on neskôr bol aj v politike, neviem čo poznáte, Káčer? Áno. Rastislav Káčer? No. On bol hlavný diplomat potom. Potom áno, bol niečo takéto, ale predtým bol na ministerstve obrany a vozil som jeho vlastne pravú ruku plukovník Balok sa tuším volal. Čiže jeho som vozil celý... Pán Káčer je typek. 9 rokov. Pán Káčer je Podcast. On je drsňak. Neviem, ja som ho iba tak... Ak je to ten, lebo my sme tiež volali inému Káčerovi, keď nám Marty dal číslo na Káčera. Ažko určite je to on, sa bavíme o tom, myslím, akože veľa Káčerov nebude v politike. Diplomátov, vieš. A to si bol koľko na vojne? Ja už som stihol byť 9 mesiacov iba a vlastne bol som posledný termín, ktorý bol 9 mesiacov, po mne už nastupovali chalani, čo boli 6 mesiacov, ale už neviem, že či oni mali niečo z tej vojny, že či fakt neboli len zavretí v kasárniach, lebo ja som ešte chodil na Turečák, ešte sme akože skúšali niekde ležať v nejakom zákope a skúšali sme zo samopalu strieľať, ktorý bol absolútne nefunkčný. Na čo? Vieš? Na čo? Vieš, každá z týchto činností, why? Ale je jasné. Jediné, čo mi vojna dala, že čo je fajn za mňa a je takéto, že jeden za všetkých, všetci za jedného, že fakt, že keď si urobil nejakú blbosť, ty ako keby sebecký, tak za to trpela celá tá rota, museli sme niečo robiť. Takisto ten poriadok, si po sebe upratať, umyť, porobiť, že to bolo fajn. Ale zase je to od povahy človeka, lebo mal som tam kamošov, ktorí museli robiť to isté, čo ja a neviem, či ešte žijú vôbec dneska. Vieš. Takže ja som akože svojím spôsobom za tú vojnu rád, lebo bol som taký tínedžer, ktorý Boh vie, čo by potom so mnou neskôr bolo a dosť ma to akože upratalo, ale zase na druhej strane, ak to má mať zmysel, tak nech je to funkčné. Ešte myslím, nech tam ide ten, ktorý to chce robiť, nech tam nejde chudák niekto, lebo mali sme tam aj chalanov, ktorí mali chudáci takú averziu voči všetkému a proste možno, že sú dneska nejakí brutálni sochári alebo maliari, že absolútne proste, že videl samopal a spustila sa mu krv z nosa. Vieš, a musel tam byť, lebo otec chcel, aby tam bol. Vieš, to je podľa mňa trauma na celý život. Takže ja som bol s tým OK. Ja som si tam našiel fitko, ja som tam cvičil. V podstate som bol doma, vieš, mama ti nosila bublaninu každý druhý víkend, vieš, takže nebolo to jak niektorí chlapci, že chudáci išli. No, presne. Že ja som bol taký, že vojna v pohode. Vieš, to je taký merač na zažitky. Ja tak mám, že páčilo sa to mne, že okej, dobre, odporúčil by som to niekomu inému a tam sa to tak láme. No jasne. Vieš, že akože, že mne sa páčilo to, aký som bol, páčili sa mi tie prúsery, čo som robil, že ja som aj spokojný, aj som dopadol, ako som dopadol, že akože môj zážitok bol dobrý. Že okej, želal by si to kamošovi? Že aj vôbec. Tak potom vidíš. Že to áno, je to pravda. Akože tiež by som to... To máš, jak ten zásadný test, že ako zistíš, že niekto je proste fakt, že rasista pri nejakom výroku, tak hociko má ten výrok, tak zameň si proste to podstatné meno. Za Róm, gay, LGBT, hocičo. A proste keď to sedí, že to vyzerá, že fakt zle, tak proste je to zle. Napríklad, keď sa v dobrom ráne niekto rozčuluje na fajčiarov, že prečo sa my máme prispôsobovať menšine. Pozerám sa na teba. Ty vieš, na čo sa pozerám. A ty si nefajčiar, že? Ja som fajčiar. Takže sme tu väčšina teraz. Ty si nefajčiar? Som fajčiar. No tak dneska sme tu akože dobre na tom všetko. No, ja ti vrám. Akorát, že ja fajčím normálne cigy. Ale áno, tiež sa mi nožík vo vrecku otváral, keď som Hanzelovu počul toto rozoberať v Dobrovrane. Ale to len prepalila. Ona podľa mňa Zuzka vie, že to bolo len prepalené, extremistické. Že ja sa rada hádam a toto je, že... A najlepšie, bol som deň, potom som s ňou bol na evente a som bol, že idem si zapaliť mimo a ona, že však môžeš fajčiť vedľa mňa, pohode. A ja bože, však som ťa teraz počul, ako si burcovala celé mesto, lebo... A proste, národ. Sranda to bola. Ale tam, hej, tá veta tiež neprešla tým testom. Dobre, ideme fajčiť?
No ty si dovojenčil a čo, nastúpil som na tú výšku? No a... Sral na to. Ne, už som kašľal na to, lebo ja som na vojne spoznal jedného pána, ktorý, vlastne ja som potom hrával, keď bolo voľno, tak sme chodili hrávať futbal. Do našej haly chodili hrávať aj rôzni politici a keď im vždycky chýbali nejakí hráči, tak zavolali, že kto má voľno, nech si ide zahrať. Tak som chodil hrávať a on si ma tam všimol a že či by som nechcel ísť hrať do Rakúska. A ja, že wow, že jasné, že však vojna mi končí, že pôjdem do Rakúska. To bola, myslím, že 3. liga, čiže už akože pekne platená. No aj peniaze, hej? Hej, okay. Ale bolo to, ja už si nespomínam, že kde, a halovič kde to bolo. Veľký Ne, veľký. Nespomínam si, kde to bolo, ale viem, že to bolo proste ďaleko, že by som tam nemohol dochádzať, ale musel by som tam akože niekde v nejakej ubytovni bývať, aby som aj tréningy, aj všetko, lebo to už bolo také poloprofi. No ale ja som sa vrátil z vojny domov a ochorela mi mama. Zistili jej rakovinu, čiže a dozvedeli sme sa, že je to niečo, čo už sa nevylieči. Uh-huh. Takže a ja nemám súrodencov ani, tak som nemohol proste odísť preč a byť na telefóne a nehať všetko na tatka. Tatko takisto prispôsobil svoju robotu a išiel robiť, alebo neviem, či už robil vtedy v MHD, lebo on predtým jazdil na kamióne v Čechách. Uh-huh. No a tak som si našiel robotu tu a išiel som normálne pracovať, aby som mohol vlastne prispievať, aby tatko na to nebol sám, aby som prispel do domácnosti, ale hlavne bol s mamou, lebo chodila po vyšetreniach, potom už jednu dobu bola, akože sa jeden z tých nádorov spravil na chrbtici, tlačil na miechu, nevedela chodiť a tak ďalej. Tak som ostal tu a robil som v sklade, vykladal som kamióny s tými pneumatikami na traktory, čo bola proste také kardio, na ktoré v živote nezabudnem. No, to je ťažké. To vlastne robíš to ručne, vieš. To je, okay. Akorát som sa išiel spýtať, že však máš ten Ne, toto sa robilo, že ty si to vyvalkal vlastne von ručne, potom si zoskočil dole, si to zodvihol a oni boli vlastne v stojanoch, ale boli vždycky dole tie gumy, vieš, čiže to si očulal, dal si do toho stojanu a išiel si znova. No. A teraz na tých vonkajších cvičiskách, čo znám všade. To máš crossfit, jak svin. Tak všade vidím za to by si dneska ty platil, že môžeš guľať pneumatiky. Všade vidím tých typkov, tie pneumatiky naťahovať a ja jedinú otázku som vždy mal, že na čo sa ty týmto pripravuješ? Už vieme. Už vieme. Oni všetko idú robiť do skladu, túto konkrétnu. No. A tam ešte, veľmi niž činnosť. Žiadna klíma, nič, tam v lete si proste normálne, že zomieral. Však, ty si musel byť vysekaný. Býval. No. A potom som sám som si povedal, že kokos vedia, toto nemôžeš robiť do konca života, vieš, tam proste to neuvládzeš a hlavne neviem si predstaviť, že by som to napríklad ja robil teraz, vieš, že asi nie. No a potom som zháňal robotu z toho ministerstva, kde som aj robil osobného šoféra na to ministerstve obrany, tak potrebovali šoférov. Ale nie pre rôzne sekcie, to som až potom robil, ale to sa volalo, že dispatching. To znamená, že ty sedíš, napríklad takáto miestnosť, jak toto, sedí nás tam 8, je tam jeden pán na telefóne, a ten zdvíha telefóny a teraz ti povie, že z 5 budovy ťa bude čakať pani neviem aká, ideš pre ňu, odvezeš ju do Polusu. Hej. Niektorí sa nehali voziť z 5 budovy na 6, hej. Čo bolo od seba vzdialené 15 metrov. Takže som išiel robiť na to ministerstvo obrany, lebo tam som už aj poznal ľudí, aj som tam bol na vojne, takže som vedel, o čo ide. A tam som potom ostal 8 rokov. A tam sa vlastne rozbehla aj táto kariéra akože hudobná, lebo tam som akože, tam sme mali, málo sme zarobili, ale reálne som tam nič také nerobil, vieš, že ráno som došiel do roboty, bol som už potom na mobile a išiel som si zahrať tenis. Veľa času. Vieš, máš veľa času, nič nerobíš, ale keď ti to pipne na konci mesiaca, tak to pochopíš, že vlastne si... Tiež to není super úžasné. A tu sa ľudia sťažujú, že 9 to 5 robota není vôbec kreatívna. Však ty si môžeš tú kreativitu vymyslieť počas tej roboty. Áno. Ja som v podstate, ja si robím srandu, že ja som sa 8 rokov pripravoval nejaký atletický počin, lebo ja som tam chodil behávať, ja som tam chodil cvičiť, ja som tam hral futbal, tenis, ping-pong, proste všetko. No a tam som spoznal kamaráta,
Karol sa volá, ktorý mal kontakty na napríklad Opaka, alebo respektíve na chalanov z Hip-Hop SK, ktorí mali kontakt na Opaka, Moeho a Zion 5 vtedy. A povedal mi, že však kokos, že to, čo ty si tu píšeš vo voľnom čase, že skús to nahrať. Ja, že wow, že však skúsim. Tak som to išiel nahrať a nesnelo to vôbec dobre, ale akože triafal som aspoň rytmus, texty boli fajn, tak som začal prvý track, druhý track, tretí, štvrtý. No lenže som vlastne zistil, že ono to niečo stojí. Vieš, to není jak dneska, že každý si môže urobiť štúdio za pár korún doma nahrávací. Vtedy vlastne viem, že Jazzy mal štúdio, Opak mal štúdio. Opak mal, no. To akože... A možno ešte 1-2 ľudia, neviem, či Jopo nemal, alebo Jopo bol s Jazzym, už si to presne nepamätám. No a tak som išiel do banky, zobral som si úver. Tie peniaze som minul na hudby a na štúdio, na 4 pesničky konkrétne. Na zrazu, koľko som nemal peniaze. Vieš, a to nebolo jak dneska, že dáš to na YouTube a zarába ti to. Vtedy vlastne si to poslal na Hip-Hop SK, oni ti to zavesili, ľudia to počúvali, ale tam to končí, vieš. Ty nemáš ako... Koncerty som nemal, však ma nikto nepoznal. Takže som potom ešte raz vlastne si požičal peniaze. Potom mi Barzdo proste dával peniaze, normálne ja to do dnešného nemám v hlave. Taký Roman Ďurek, ktorý keď tu bude pozerať, pozdravujem, to bol kapitán jeden, ktorého som vozil na ministerstve, tak on mi vždycky som mu púšťal nejaké skladby a on, že chod nahrať znova a ja že Romanko, ja nemám peniaze na to. A tu máš 200 eur, 100 eur, hento tamto, ten mi dal, hento mi dal, kamoš mi dal, kamoška mi dala. Že no, takto sa mi vyzbieravali ľudia, aby som nahrával. No až to došlo do toho, že vlastne tracky boli vonku, ja už som nemal, že ani hovno, ani korunu, bolo mi trápne furt za niekým chodiť, že požičaj mi. Ja som všetko dával do toho, no až to došlo, že som povedal, že OK, kašľam na to, ja už teda nahrávať nebudem, lebo to proste nemám na to peniaze. A stretol som môjho terajšieho manažera vtedy, ja som ho poznal od malička, on je starší odo mňa o 5 rokov. A jemu som to pustil, respektíve môj tatko sa s ním stretol, ja som sa s ním potom stretol, pustil som mu skladby. On že wow, že však nahrávaj ďalej, ja že nemám na to peniaze. Tak on zohnal vlastne nejakých partnerov vtedy a povedal, že o peniaze sa nestaraj, že iba mi vysvetli, že čo stojí, aby som ja vedel. Tak som mu povedal, koľko stojí nahrať album, fotky a tak ďalej. A on že OK, že tak nahrávaj a ja sa o toto postaram. No a on to začal platiť, začali vybavovať prvé koncerty. Ja som medzi časom odišiel z toho ministerstva obrany, zamestnal som sa ako... umýval som auta v jednej automobilke. On má to akože vonku? Vnútri. No ale to je ešte horšie ako vonku. Ten detailing? Či... Vtedy nebol detailing, ale normálne, že niekto si, ja neviem, dá auto na servis jo. A vlastne, a keď mu ho odozdávaš, musí byť čisté. Áno. Alebo ja neviem, zo showroomu dojde auto, predá sa, tak ho proste vyumývaš. Tak to som robil vzadu ešte s jedným chalanom, 3 roky som tam vydržal a to bol Braško masaker. To hento s tými gumami, to bolo v pohode. Ale toto bol masaker, lebo keď ti donesli, mali väčšinu aut, mali SUVčka, Jeepy, konkrétne Wrangler napríklad. A Wrangler sa používal, neviem, či aj dodnes, ale asi chalani, ktorí to majú, tak hej, tak chodili na pieskové duny, chodili do lesov, sa jašili v bahnách s tým. A teraz ti šéf, ja neviem, ty máš o 4:00 skončiť a šéf ti teraz donese 15-30 auto z takejto duny a povie ti, že za hodinu dojem preňho, ideme ho vystaviť v poluse. A ty vlastne nevieš ani, akú farbu má to auto, ani nevieš, čo to je vlastne za auto, že keď to zosekáš dole, že či to je Honda malá, alebo veľký Wrangler. A ty teraz ideš. A teraz, keď si zober, že vonku máš 40, v tej bunke, kde to robíš, je raz toľko. A plus párna sauna. A ty musíš skákať okolo toho auta, hore, dole, na rebrík, všetko, podvozok. Takže to bol masaker. Tam som išiel, že najviac kil dole v živote. Neviem, či som sa tam nedostal na nejakých, že 69-70 kil, keď som odtiaľ odchádzal. Takže to som robil 3 roky, ale popri tom už som po večeroch nahrával, už som robil reálne, že album, že nie len tak songy. Už sa rozbiehali koncerty, že už sem tam na mňa niekto došiel. No a to museli akože aj natlačiť niekam do rady, alebo tak, nie? On chodil, vieš čo, tento manažer môj chodil po radiách s napaleným CDčkom a púšťal im tie veci, ale nikto to hrať nechcel, lebo
lebo ja to zase chápem dneska, že vieš, že nedá ti veľké rádio priestor nejakému chlapcovi, vieš, takých by mohlo chodiť XY. A mohli by chodiť a mohli by dostávať tú šancu. Mohlo by sa to volať 2 hodiny týždenne venujeme mladým umelcom. A nebola by to až taká škoda. Podľa mňa by sa sponzor až tak nenahneval, alebo teda ten, čo platí reklamu, kebyže sa zahrá na túto... A presne toto, čo si povedal ty, tak jediný, kto robil, bolo vtedy Radio City. Áno. A oni neviem, či to nerobia aj dodnes, že... A oni boli vtedy už veľkí, či iba bratislavsko-lokálne? Myslím, že keď ja som tam začínal, boli len bratislavskí a trošku nejaký dosah. Tak, lebo oni začínali aj moderátorov hľadali, že ako malé bratislavské rádio, to pamätám. Oproti Poluse sídlili. Tam bolo vidno do štúdia. Veľké presklené štúdio mali. No a tam som bol potom pečený, varený, lebo tam hrali tie skladby a potom myslím, že kto to zobral ďalší, už z takých veľkých rádií, bola myslím, že Európa 2. Potom sa chytilo aj Funko neskôr a neskôr aj Radio Express, ale to bolo, že neskôr, lebo ono to tak hierarchicky je, že keď už si v Rádiu Express, že už ťa hrajú, tak už to akože, nechcem povedať, že niečo znamená. Je akceptované. Už si akože, nechcem to ani povedať, že legenda, ale si... Vieš, lebo keď si zoberieš, že zapneš si Radio Express a keď si odmyslíš svetové veci, čo hrajú, tak tam hrajú stále, ja neviem, staré skladby od Elan, presne tak, vieš, to, čo už sa bežne inde nehrá. Čiže keď už si tam, tak ako keby, že už máš nejakú cestu za sebou. No ale to Radio City ma extrémne podporilo vtedy, ja som tam chodil na rozhovory, robili sa také srandy, že dojdite za hodinu, tu bude Kali, vieš, tak 4 fanúšikovia čakali za tým oknom, vieš, tak to bolo také, že wow, vieš, sa cítiš jak taký Justin Bieber z výšu. No a potom sa to rozbehlo už úplne, ale ja som ešte pracoval stále v tej automývarke, až ma potom drbo jedného dňa, som odpadol, lebo ja som po večeroch bol v štúdiu, cez deň v robote, po večeroch v štúdiu, ja som akože skoro nespával. Takže normálne z vyčerpania ťa vyšlo. Z vyčerpania, hej. A vtedy manažer hovorí, že daj výpoveď, že poďme proste all in dať na toto, lebo do roboty sa môžeš vrátiť kedykoľvek, do hociakej, vieš. Dobre, ja nemôžem byť jadrový fyzik ani nič také, lebo proste nepatrím medzi tú najmudrejšiu skupinu tohto obyvateľstva, ale proste zarobíš vždy nejako, vieš. Tak som povedal, že dobre, aj keď ťažko sa mi odchádzalo, lebo tam máš tie istoty, vieš. Áno. Platíš všetko, odvody, zdravotku a tak, a tu predsa je to také, že kým nemáš peniaze z koncertu v ruke, tak vlastne ten koncert, to, že je dohodnutý, to nič neznamená. A to počkaj, to bola ešte doba, že... Môžeš ho aj odohrať dobre, tak nech to porobí, preboha. Tak, presne. Dáš koncert a po koncerte ti niekto povie, že koľko sme boli dohodnutí? 500 €. Tu máš 100 a chod domov. Vieš. A ty čo povieš v takom senci, kde tam ľudia stoja a majú zápasom proste deviny, vieš, že čo bola partia na tvoj účet vypili 500 €, ešte môžeš buď rád, že nám 400 nedáš. No. Vieš mi ukázať účet? No. Takže aj takéto veci sme zažili ešte. Ale potom, jak s nami začal chodiť tento Mirko manažer, tak on bol taký, že on sa proste nesral, že mali sme jednu takú skúsenosť, že tiež to bolo tunak pri Bratislave, sme odohrali, nechceli peniaze dať, kokos nabehol za tým šéfom do tej kancelárie, kde bolo, neviem, 3-4 ešte ochrankári a on kedysi bol proste, že majster v boxe a tak. Proste narobil tam bordel, že aj tí vlčaci sa báli, proste stali pri tých dverách, že kľúčok, všetko OK. No ale, a to bola ešte doba, kedy sme nevedeli, že jak čo proste robiť, tak potom sa to už zmenilo, no a dneska sme tu. Už samozrejme, dneska nikto nič nemôže nám, lebo však fungujeme tak, jak každý, proste máš faktúru, zálohy a tak ďalej, že už ťa nemôže niekto oklamať, ale tie začiatky boli akože fajnové. No a ja by som sa zastavil pri tomto, počuj, ono to znie celkom akože magický manažer. Mirko? No, ono to znie akože... Hej, no. Došiel mi Gandalf, ty vole, do života. Presne, že vieš, čo myslím? Vieš čo, v podstate... Bavím len ty hraj, nahrávaj. Game changer, by povedali mladí, kebyže sú to... Vieš, on bol v 90. rokoch, mal nejaké reštiky, mal nejaké podniky, bary a tak ďalej, čiže musel sa vedieť obracať, aby fungoval, aby zarábal, aby ho niekto neodrbal peniaze a tak ďalej. Plus
ma poznal od malička. My sme spolu vyrastali na jednej ulici a poznal aj našich tatkov, naši tatkovia poznali jeho maminu a tak ďalej. My sme z jednej ulice, takže on v tom, ako keby v tom manažerskom tak trošku vedel chodiť a vedel chodiť aj v tom, čo sa v tých 90 rokoch dialo, že keď ťa chcel niekto odrbať, tak sa odrbať nenehal. A v podstate je to ináč taká halus, lebo jeho môj tatko stretol niekde pri mrazákoch v Tesku, že on už nebýval u nás v Petržalke, vieš. Niekde stretol a že Mírko, čau, jak sa máš? A že dobre, a že čo mladý, ne? A že však repuje, otec hovorí, čo repuje? A však si pozri na YouTube nejaké pesničky, že Kali sa volá. A on že dobre, že si to kúkne, však vieš, to bolo obdobie, kedy repoval každý, kto mal hubu, vieš. Takže, ale kúkol si to a za nejaký týždeň vlastne sa ozval tatko, že ty počúvaš, že však ale on je dobrý. A tatko, že no, ale že chce s tým skončiť, lebo proste nemá na to peniaze, stojí to veľa, zadlžil sa a tak. A on, že tak dohodni stredko s ním. No a keď som mu vlastne povedal, že aký mám plán a tak, a on pochopil, že to není niečo, že robíš hudbu preto, aby si zatrtil každý víkend s niekým iným, ale že naozaj máš k tomu nejaký citový vzťah a že robíš to rád. A tak sa k tomu aj on tak postavil a vidíš, do dnešného dňa sme spolu, že sa to nevymenilo. Potom k tomu pribudol môj DJ terajší a producent Peter Pán, potom ďalší, ktorý taký road manager, ktorý vlastne rieši koncerty hlavne. A tá partia, ktorá sme začali v podstate, lebo budúci rok máme 20 rokov, tak tí sme spolu, že non-stop, že stále. Takže bola to dosť náhoda. A to je perfektné, vieš, že sme hneď typka, čo sa priživí, musel si sa osamostatniť, celý takýto tento klasický príbeh, čo býva. Ako no on do toho došiel... Väčšinou to býva tento príbeh. Hej, ale musím povedať jednu vec, a tá sa deje dodnes, že on do toho došiel, nemohol vedieť, že či to bude niekedy zarábať peniaze. Toto, to je tiež ďalšia vec, že akože... Že len ja, tak... som bol že v totálnych dlžobách. Chodil som všade proste buď pešo, a keď som vôbec si mohol nejaký listok kúpiť. On mi vtedy dal auto, mi požičal svoje, aby som mohol jazdiť na aute do roboty a tak ďalej, kým som si nekúpil ja takú starú Hondu. To znie, vieš, akože veľké gesta. Hej, akože no veľké gesta. A preto sa chcem tomu vrátiť, že potom, a že keď sme začali zarábať akože prvé peniaze, ja sa do dnešného dňa pamätám, sme dostali v Nitre 1000. Fialovo. Áno, a že, ne, to už bolo... eurá? Euro. Ale not pre Boha živého. Tak zo vstupného nás vyplatili nejaké percenta zo vstupného. Peniaze. Tak sme tam stáli a sa bavíme, že dobre, že jak to budeme si deliť, vieš. A Miro mi hovorí, že daj mi niečo na benzín a že my akože nech sa podelíme s tým mojim DJom. A ja hovorím, že vieš, že ja to ale takto nechcem, že sme v tom ako keby traja, že poďme sa deliť proste na 3 časti. A keď budeme fungovať celý život a budeme zarábať viac peňazí, proste furt pôjdeme na 3 rovnaké časti a je to tak dodnes. Že ja ako keby, väčšinou to je tak, že nejaký interpret, ja neviem, zarobí 6 000 eur za koncert, 1000 dá DJ-ovi, 500 nejakému manažerovi a 4,5 si nechá. My to máme tak, že 6 sa zarobí, ideme 2,5, či 2,5, 1500 a potom máme chalana, ktorý nás vozí, niečo ide na benzín a niečo ide na nejakú režiu, spíme na nejakom hoteli alebo tak. Yes. A je to tak do dnešného dňa a každý, keď mi hovoril, že koko, že ty si taký blbec, že prečo sa proste takto delíš, hovorím chlapci, ale či už Peter Pán, môj producent, alebo aj Mírko, proste oni tu boli na začiatku a keby oni tu neboli, alebo teda hlavne ten Mírko, ja dneska nerobím hudbu. A na také veci sa nezabúda. A je jedno, koľko sme už spolu zarobili peňazí. Ideme stále ďalej a už to není, že manažer a nejaký interpret, ale proste už je to také kamarátstvo. Vieš, on je krstný už mojej malej, že proste to je... To už je, keby si proste odrbal nejakého člena rodiny, len preto, že si nejaký hamižak a... Sú veci, čo za prachy proste nekúpiš. A my to proste máme do dnešného dňa tak. A je celkom dospelé vedieť to skôr, ako vlastne sa popáliš a prídeš o to. Lebo ja poznám toľko ľudí, toľko brutálnych kapiel, toľko proste vzťahov, ktoré sa posekali proste kvôli peniazom. Vieš, a v konečnom dôsledku, že čo, teraz by som zarobil viac, ok, tak by som nemal rodiny doma, ale mal by som 2, ok, super, ale nemal by som tu takéhoto človeka, vieš čo myslím? Sú výskumy múdre od múdrych ľudí, ktorí hovoria, že zdravé, dobré vzťahy ti dlhodobo zarobia viac. Najviac.
Áno. Akože dlhodobý zdravý vzťah s niekým ti zarobí viac, ako keď ho budeš každé 3 roky meniť. A akože možno budeš mať na začiatku viacej peňazí, ale z pohľadu 30-40 rokov do budúcnosti viac zarobí ten, čo má dobré vzťahy. Vieš čo, hlavne, máš pravdu, určite áno, ale my sme toto ani nikdy, že nemali v hlave, že mňa ani nenapadlo proste, lebo boli už za mňou barzakí pajtaši, ktorí mi sľubovali hory doly a boli za mnou takí jedni, ešte to bolo v takých začiatkoch, keď sme začali zarábať prvé peniaze za koncerty a a počkali, kým odišiel tento Mirko do Ekvadora, lebo chcel tam doniesť nejakú kávu na Slovensko, ale nepodarilo sa. No my si počkali, kým odletel a zavolali si ma na stredkom. A tak ja som mu volal, hovorím, volajú ma na stredko. On že jasne, však povieš mi, že čo chceli. Vráško, normálne mi začali rozprávať, že proste nech sa na ňo vykašlem, lebo že oni proste v tom vedia chodiť, oni to vedia a vtedy mal byť Slávik. Do dnešného dňa si to pamätám, sedeli sme v Eurovej, tam dole v jednej reštike. A mi hovoria, že medzi sebou sa bavili tak, aby som to ja počul, ale bavili sa, ako keby som tam nebol, vieš. A on že... Dobre, neviem už tie mená, jak sa volali, iba prezývky, ale nechcem to hovoriť, že bohuje, že s nimi. Dobre, Peťo, počúvam, toho Slavika, to vieme vybaviť, hej? Hej? OK, Kali, vyhráš Slavika, to je vybavené, hej? To je vybavené. Tam len treba dať 5 000 eur a to je všetko vybavené. Ja tam sedím, tak sa kúkame, komu mám dať 5 000 eur za čo? Však to hlasujú predsa ľudia, nie? A Vráško, čo si normálne to vôbec tak nefunguje. No a teraz zrazu na tej obrazovke v tom barek išla pesnička, klip toho Bacila Rugby. Áno, vieš? Áno. Vtedy, neviem, aká to bola pesnička. Taká známa, hej. Čo potom vyprodukovala Školu repu, sa mi zdá, ne? Alebo tam bol ten Škole repu som bola ja. Rytmus a títo dva. Hej. Ale ja nie som až tak vzdelaný. No. A teraz a ten jeden sa otočí, lebo však počul to, že to hrá, tak sa otočí a kúka na tú telku a hovorí, že vidíš, sú v telke. A hovorím, vidím. Do 2 týždňov si tam s klipom. Počúvam, budú ťa rotovať všade. Všade ťa budú rotovať. Ja, že dobre, takže čo? Takže som vyhral Slavika, som v telke, ty kokos, vieš? Najlepšie bolo Geroj jak hovado. Na konci, keď sa išlo platiť, tak každý si platil svoju kávu sám po 1,90 € alebo koľko. Ale dobre, však majú asi medzi sebou nejaké veci. No ja som teda, ale že podmienka bola, že sa musím zbaviť teda Míra, lebo však nemôžeš mať 2, 3, 4 manažerov, proste oni stačia a oni vedia jak na to. Tak som mu zavolal, hovorím, Mirko, vieš čo, tak toto a toto, tak a tak sa smial strašne, že ja som to úplne vedel, poznal tam nejakých ľudí a poznal dokonca jeden aj jednu dobu kandidoval, aj jeho sestra, a to je jedno. No a tak potom sa to nejako doriešilo a si to oni potom vykomunikovali, že vy hajzli, že takto za chrbtom mi robíte, vieš, lebo však oni ho poznali, že robíte takéto veci a tak. No a samozrejme nakoniec aj firmy, ktoré mali všetko popadali, neviem, či ten jeden nešiel sedieť, druhý za nejaké podvody a tak ďalej. Ale tým chcem len povedať, že možno, že niekto iný by na to skočil, lebo ako rozprávali veľmi pekne. Máš Slávika v ruke, dobre, že ne Ota, Oscara, neviem čo, vieš, si už proste v nejakom Ačkovom filme s Bruceom Willisom, vieš, a tak ďalej. Takže boli aj také akože nástrahy, ale všetko sme ustáli bez toho, aby vôbec ma napadlo, že OK, teba vymením. Je to vzácne. Ja mám tento príbeh. Je to akože veľmi vzácne, lebo ten príbeh toho ekosystému v biznise je proste stabilne daný trošku iný. Väčšinou ten prvý manažer je taký ten, čo vyhľadáva mladé talenty a proste sa na nich priživuje, pokiaľ nie sú tak veľkí, že sa už chcú osamostatniť, potom majú toho druhého manažera a podobne. Akože. Ale znova sme mali... Lebo ja som mohol, my sme aj zmluvu tak mali, že keď vyprší, že ja si môžem robiť, čo chcem, vieš. Ale proste vieš, zmluva musí byť podpísaná kvôli tomu, že tá spolupráca nejako aj kvôli daňam a všetkomu už to musí sedieť. Čiže zmluvu sme mali podpísanú a máme dodnes a ona sa proste vždycky upgrade iba. Ja už to ani nečítam, ja už ani neviem, čo podpisujem, lebo proste ja mám takú dôveru v neho a v to celé, že to neriešim a neviem si predstaviť, že teraz jedného dňa by som povedal, že vieš čo, ja už ťa nepotrebujem, lebo ja by som si už veľa vecí vedel sám robiť. Takisto, ako on by si mohol zobrať niekoho iného a pimpnúť ho od začiatku. Ale nevieš, aké veci ešte prídu.
Ale ja to To je nemám, proste, nevieš, aké veci prídu z mám toho. to tak, jak to je a teším sa z toho. Spolu už máme v pláne ďalší projekt rozbehnúť, len teraz on má akože veľmi veľké zdravotné nejaké problémy mal, ktoré sa z toho dostáva, takže sa to na chvíľku stoplo, ale akože určite pojeme ďalej aj v iných veciach a pojeme spolu. No. Ja napríklad nemám rád biznise tajomstva. Vždy sa mi strašne vadilo, keď niekto, kto ma platil, prišiel a dal si strašne záležať, aby mi povedal, že nemám nikomu hovoriť, koľko mi platí, hlavne z mojich kolegov. Mhm. Vieš, čo myslím? Že v podstate došiel a akože dajme tomu, že vystupujeme 4 a 5 alebo tak a ja mám nejakú zmluvu za svoj honorár a typek si dal extra záležať alebo dáma, nejdem špecifikovať, že ale prosím ťa nehovor ostatným, hej, že koľko máš ty. A že prečo? Že robíme tú istú prácu, že je na mňa kuleha alebo na nich, že Jasné. čo, aký je problém? Všetci by sme mali akože... A pritom keby, že to nepovie, tak ani ma nenapadne. Nenapadne, jasné. Ani ma nenapadne, všetci ideme za rovnaké peniaze. Ale ako náhle to povie, tak ty iba, že dobre, okej, že Satmári má menej. Alebo vieš, čo myslím? No jasné, hej. Čo sa stalo? Prečo to vôbec? A strašne to nemám rád. A ja som v tomto aj veľmi nedôsledný. Ja aj keď poviem, že ja nebudem sa s ním baviť, ja sa budem baviť. Jasné, že sa budem proste. Sme dlhoroční kolegovia. Ale ešte naopak. Práve, že naopak, jasné. To jasné. echo, že tak zisťuješ No, presne, áno, že čo sa stalo. Ale to mi dojde až také hlúpe, že Áno. to ich nenapadne, že práve toto ťa Áno. naštartuje, aby si... A ja aj tieto nakrúcacie tajomstvá, akože čo nám dáva Markíza a toto, akože ohľadom nakrúcania, tak ja to považujem, že akože ja nemôžem o tom na kamere rozprávať. Ale kamarátom preboha môžeš povedať snať. Ježiši Kriste, kto prehrá farmu alebo nejaké podobné z týchto oných glupostí. No. Ale to nemám rád tieto tajomstvá manažerské, takéto divné, proste halúzne. Alebo že dojde promotér, že tak ja idem vás vyplatiť a manažer, no však poď túto bokom. Čo sú to proste halúze? Ale našťastie akože nám sa to deje málo, lebo my sme extrémne dobrá homogénna skupina silnej reči, hej, my sme že brutálni. To nie, ale akože tiež v začiatkoch to bolo párkrát takto, že došiel som hlavne na firemku a mňa chceli samostatne vyplácať a ešte potom druhého kolegu samostatne. A ja, že prečo, vieš, však sme spolu v šatni, že kľudne môžete nás to. Prečo sme takéto tajnosti robíme? O pár, ešte, vieš, aj vždy je to len, že pár stovák, vieš, nezarábame miliardy. Vieš, čo myslím? Chápem. Obchodné tajomstvo o 20 €. No, čo môže rozbiť vzťah na celý život. Jo, jasne, vieš, halus. Ale. Dobre, poďme na otázky pre Boha živého. Jo. Máme 1:12 natočenú, ešte sme sa nedostali k otázkam. Vážení a ctení ľudkovia, teraz pôjdeme do časti otázky od našich patronov. Ak to budete vidieť, tak to budete vidieť na Patrone. Ak to nebudete vidieť, nič sa nedeje, absolútne život ide ďalej. A ste perfektní, žite tak svoj život, ako ho robíte. Ste úžasní a bravúrni a pokračujeme ďalej. Bez pauzy pre vás. Ako sa so stupom času pozeráš na rok 2011? Náš svet? Jo. Aj, ty kokos, no. Vieš čo, jak sa na to pozerám? Však určite nie pozitívne. Dneska by som, a to som už aj rozprával párkrát, že dneska by som už do takého projektu určite nešiel. A to je presne to, o čom som hovoril predtým, že keď máš nejaký vek, tak si možno ani neuvedomuješ následok tvojich činov, textov, tvojich krokov, ktoré spravíš. Ja som pôvodne išiel do skladby Náš svet s tým, že idem urobiť skladbu pre chuligánov a vyslovene ako keby hymnu pre fanúšikov futbalu. Aj keď samozrejme všetci sme vedeli, že akí ľudia sa medzi nimi aj nachádzajú, ale bolo to takto brané. Ja som k ním mal veľmi blízko, pretože ja som v podstate s nimi vyrastal na ulici od malička. Čiže sme mali aj s niektorými z nich, čiže sme mali aj normálne, že vzťahy spolu, že dobré vzťahy. To už ako cestou každý išiel je druhá vec, ale ako decka sme sa poznali. A išiel som do toho. Problém bol v tom, že ja keď som došiel na natáčanie klipu, ktorý nebol v mojej režii, tak a zbadal som tam tú scénu s tými bengalskými ohňami a že tam je, ja neviem, 100, možno viacej ľudí proste v kuklách. Mne ostalo zle. A ja som si povedal, že toto je prúser. Že vedel som reálne, že to je prúser, lebo keby tá skladba vyšla bez klipu, v tej skladbe sa nehreší, myslím, ale ja určite tam nenadávam. Proste
náš život sú štadióny, kluby, športujeme, nefetujeme, neviem čo, chodíme na futbal, baví nás šport a tak ďalej. Hej, že človek by si to mohol spojiť, že s hocičím, aj keď to malo proste ten nádych už zvukovo, že proste je to ako keby chuligánska vec, ale až klip tomu dal proste ten punč, že na boom. A tam som to ja pochopil, že OK, že toto je prúser jak mraky. A vedel som o tom a vyšiel sa, no ale klip nebol v mojej režii a teraz čo povieš s to chlapcom tam, že ja to nenatočím. Ja idem domov, čaute. Čak by ma tam rozbili mačetami, by ma tam rozsekali a pohádzali niekde. To je jedna vec. Druhá vec, už aj tak ma naháňala zase Antifa z druhej strany, lebo samozrejme, že som bol braný ako nácek, aj keď proste moja dlhoročná priateľka bola Rómka jak hovado. A čiže ja som si ako keby v tej dobe neuvedomoval, čo robím. Neuvedomal som si, že ako to celé vyzerá, ako to celé proste pôsobí. Maličko áno, maličko som si bol vedomý toho, že to je taká partia, ktorá nebude v mojom živote robiť mi dobré meno, ale nejak som na to vôbec nereagoval, neriešil som to, až keď to vyšlo von a začalo sa o mne písať proste a tak ďalej. Vtedy som to pochopil, vtedy som aj dal od všetkého ruky preč. Povedal som, že toto proste není moja cesta, že je to chyba, že som do toho išiel, ale nešiel som do toho so zlým zámerom. A teba vykradli, nie? Ty si mal teraz vlastne, keď sme sa vlastne prvýkrát stretli, A tak ty čo to s takým úsmevom hovoríš? Lebo to je sranda príbeh. To je sranda príbeh v podstate strašne. Keby to nebolo scary, je to strašná sranda. Franky, som počul, že ťa zbili ináč, kamarát. Ale to som nikde nehovoril, čiže keď chceš niečo vyťahnuť, tak kľudne to povedz. Nie, čak ty povedz, že čo sa vlastne stalo. Mal si nájezdníkov? Ja už točíme? No? Aha, takže vlastne ty si začal tento vstup s tým, že teba vykradli. Vieš čo? Super. Majster empatie, normálne. Vieš čo, vykradli nás prvýkrát v živote. Boli sme s manželkou v Alicante po 10 rokoch sami dvaja, iba ešte s jednými kamarátmi, manželským párom, že sme boli bez malej, ktorá akože odmietla s nami nič, že už sa s nami nudí, už sme trápni rodičia, vieš, takže v jej veku, takže sme išli do Alicante, išli sme len na 3 dní, na 4. sme sa vracali, čiže reálne sme tam boli, že 2,5 dňa. A samozrejme, čo som spravil, ale ja som to robil aj predtým, lebo som to neriešil nikdy, že som postol fotku, vieš, v piatok som postol fotku, že som preč a podľa všetkého v sobotu nás vykrali, čiže je to asi kvôli tomu Instagramu, čiže ľudia, keď ste na tých dovolenkách, fakt nepostujte, pridajte si fotky, keď sa vrátite, pokiaľ nemáte, neviem, jak zabezpečený dom, ja som nemal. Našťastie, ja som není nejaký fanúšik šperkov, tým, že ináč ja som vyučený zlatník umelecký, takže k tomu mám veľmi ďaleko, keďže sa mi to nechcelo nikdy robiť, tak to ani nenosím. Takže si vyučený. No, som iba vyučený, ale ani to nenosím, neviem, že mám náušnicu s malou, kde mám jej akože meno, písmeno prvé, ale ináč nenosím šperky, nie som fanúšik toho, takže to nemáme doma. Čo manželka mala, tak mala poskované v trezore, ale tiež toho nemá nejak veľa. A pobrali nám, manželke zobrali kabelky a nejaké veci na oblečenie a mne zobrali tiež veci vlastne na oblečenie. A paradoxne, akože ne, že paradoxne, zobrali mi veci, ktoré som mal takú éru, kedy som si myslel, že čím budem drahšie oblečený, tým nejak stupne moja hodnota. Lenže tým, že som vychovaný tak, že proste veci si vážim, nerad si niečo ničím a rád veci nosí, ktoré už vyzerajú, že niekto nosil, lebo ich môžeš zašpiniť, nemusíš ich prať a furt vyzerajú rovnako. Má to výhody. Tak no, takže mi pobrali všetky také tie košielky Louis Vuitton a Gucci a neviem čo v podstate ja vždycky raz za 3-4 mesiace robím to, že na Instagrame rozdávam svoje veci, ktoré nenosím ľuďom, že tam dám proste fotky a poviem, že do komentu daj, že chceš, to je všetko, nič viac nemusíš a ja vyberem z vás ľudí a poposielam vám to. Tak z tých vecí, ktoré mi ukradli aj z tenisiek, tak tam bolo, že 99% vecí, ktoré by som aj tak akože rozdal, ale boli to veľmi drahé veci.
Moja mala tých zlodejov nazvala, že smetiari. Skôr ja rozmýšľam, aký šatníkovi démoni, vieš, alebo tak. Lebo zobrali Lebo to je veľmi špecifické, veci, ktoré by som v úvodzovkách, že vyhodil, také veci zobrali, vyhodil, daroval. Takže som z toho ani nebol taký akože smutný ani nič, ale iba ten pocit, že niekoho si mal doma, vieš, že samozrejme, že žena potom s malou nevedeli 2 mesiace spávať, lebo sa báli, že niekto ešte dojde domov, čo samozrejme už druhýkrát, kto ti tam nabehne, nikto. Už by sa báli. Ja som nemal žiadny kamerový systém, lebo bývam v takej štvrti, že mi to došlo zbytočné, ale tak očividne nie. A alarm sme mali normálne funkčný 7 rokov, ktorý bol 7 rokov vypnutý. Takže vlastne nebyť jednej susedky, ktorá mala nejaké info, že niečo podozrivé videla, tak by sme ani nevedeli, že čo a ako. A nič, porobili mi ten šatník. Ja aj jediný šperk, čo mi zobrali, čo som akože veľmi smutný, tak mal som jeden šperk, mal som z bieleho zlata a s briliantami vykamienkované meno malej. To som dostal som si kúpil, keď sa mala narodila. Od seba. Hej, ale akože tam som dostal... No to je jedno proste. Mal som taký briliantový náramok, ktorý som mal akože vôbec nenosil, nosil som ho len na koncerty, lebo som ho mal akože ako talizman. No a ten som si položil v kuchyni na stole a išiel som na dovolenku, tak ten mi zobrali. S obručkou, vlastne preto nemám obručku, lebo zobrali mi obručku a tento náramok. No. Čo potom s tým urobíš, ak šatníkový démon? Vieš predať niekde oblečenie? Vieš čo, keby... Košelu použiť? Vieš čo, ja som sa bavil... To musíš zabaliť naspäť, že to vyzerá ako, že... S ľuďmi, ktorí to vyšetrovali, že sú ľudia, ktorí proste, že úplne, že vykradnutý dom, že nikto by na nich v živote nedošiel, len potom si svoje veci nájdeš kokos na bazoši, vieš. Že to je, vieš, a tak ich vystopuješ vlastne. A ja som to samozrejme nikomu nehovoril, ja som okolo toho ani nerobil nejaké halo, lebo som nechcel a jeden môj kamarát, ktorý robí takého personal shopera, že ti zo zahraničia donese veci, ktoré chceš, tak mi hovoril, že kokos, však keby si mi to povedal, tak my poznáme stránky, kde sa predávajú kradnuté veci, že by som to odsledoval, ale ja si myslím, že to nebol nikto taký, kto by to takto, že možno, že to bol niekto, že koho akože reálne možno stretnem na svojom koncerte vo svojich veciach, vieš. Môže byť aj tak. Skôr fanúšik. No fanúšik to asi nebol, ten by ma nevykradol, ale zase musím podotknúť, že boli to veľmi slušní zlodeji, nemal som nič rozbité, nemal som nič proste špinavé, okno bolo tak vylomené, že spodné okno, cez ktoré došli, že v podstate je funkčné, že keby som ti neukázal dierku, cez ktorú to otvárali, tak ani nevieš, že cez to okno niekto došiel. A vlastne my by sme to možno ani nezistili, že nás niekto vykradol, kým by som si nešiel niečo dať na seba. Lebo tam bol taký poriadok, že sa mi až zdá, že tam ešte robili poriadok. Len tak sme na to došli, že vonku pod oknom, jak začína trávnik, záhrada, tak boli 2 naše kufre a rozložené vešiaky, z ktorých asi boli len dolete veci, alebo možno tie vešiaky boli v kufri, že boli náhradné, to už si nepamätám, ale tie vešiaky boli nakôpkované, že drevené boli na jednej strane, umelé boli na druhej strane, na tretej bolo neviem čo a boli tam tieto 2 kufre. A ja hovorím, že ty kokos, že ani nepijem už, že by som akože sa balil, keď idem na dovolenku vonku na záhrade a som tam zabudol veci, vieš, alebo čo. Tak takto sme zistili, že tam vlastne boli. No. To je Poirot, to je perfektné. No. Ale už teraz kokos, žena povedala, že treba už hento spraviť, zabezpečiť toto, ochranný plášť na záhradu, na okná. Skôr toto, lebo akože nepostovať, že niekde nie si, tak to akože zrazu ti to opantá úplne celý život. Vieš, ak ty stále cestuješ, my stále cestujeme. Mne si môžeš na rok dopredu pozrieť na silných rečiach na stránke, ktorý večer nebudem doma. Doma, no. Gabo žije sám to isté, vieš, akože skôr to není cesta, skôr to je zabezpečenia, no, akože kamery, systémy. Už máme všetko, je tu Barzek napojené na policajtov, na SBS-ku, na My nemôžeme byť stále doma a je nemožné, aby sme si nerobili promo, kde čo budeme. Jo. S tým sa nedá. Ale u nás je doma, že furt niekto, len tu sme teraz proste, že neboli. Ale paradoxne, ja neviem, minulý rok sme boli na dovolenke, že 7 týždňov sme boli preč, taká veľká partia a postoval som, že non-stop, lebo sme behali barzaké ostrovy a neviem čo, že každý deň som pridával, dojdeš domov a nič.
A teraz odídeš, že na 2,5 dňa, na 3,5 dňa a vrátiš sa a vybraný si. A bolo to deň potom, čo som zavesil ten post, takže teraz môj kamarát napríklad pridával na Instagram, tiež bol so ženou cez víkend proste v Taliansku a pridal post a začal mu hučať telefón alarm a videl, že človek mu tam preskakoval cez post, lebo vedel. A teraz obzvlášť ide leto, a čo aj máme informáciu od policajtov, tak tí ľudia najviac vykradajú v období leta, lebo však ľudia sú na dovolenkách, takže je to také logické. Treba dávať pozor. Zapnem kameru, čo mám od Frankyho. Vieš, čo je teraz najlepšie? Ja mám meče katany, ja mám halapartne nad vchodom reálne ku mne. To musíš byť doma. Ja nemám, nie, akože samostatne sa spustia. Ja akože Indiana Jones. Ja mám Indiana Jones level of security. Ježišmaria. Čo sa zbláznil? Plus mám sluhu, ktorý žije. Celý non-stop u nás doma. No ale teraz vieš čo, haluzuna, že ja veľmi ráno skoro stávam, vieš, lebo si idem zacvičiť, až tak ešte baby spia. A my máme teraz vlastne aj taký, že máme proste zabezpeku len na dom, ale aj na záhradu. A mňa to nenapadne si odblokovať záhradu, keď idem von, vieš. A každé 3 ráno nám hučí proste celý dom, lebo ja si idem zapaliť a dať si kávu na záhradu, vieš. A ostajem kúkať a teraz, vieš, ja som dinosaurus s telefónom, že proste teraz kúkam, čo v tej aplikácii, teraz ti volajú z toho pultu, posielame výjazd, nie, prosím vás, nikoho neposielate, ja som si išiel len dať kávu na záhradu. Takže teraz ešte na toto si musíme zvyknúť, lebo máme to tak fakt zabezpečené, že... No a ty zdravo žiješ, jak si aj vravil, že piť nepiješ, cvičiť chodíš, však ty aj, keď s Peťom chodíme, tak ty furt, že dvojfázové tréningy, že hento vieš čo, tak ale ja som mal 130 kg minulý rok v januári, 127, vieš, že už som sa nelen, že nepačil som sebe, akože dobre, však fešák nikdy nebudem, ale ako tá postava bola taká, že už som sa tak dosť protivil a hlavne som mal už také zdravotné problémy, ťažko sa ti dýcha, neviem čo, sme hrali niekde v Sníne, alebo v Sabinove, alebo kde to bolo, som zoskočil z podia medzi ľudí, neže na nich, ale medzi ľudí, že im popodávam ruky a potom ma 2 SBS-kari dávali naspäť na podium, lebo som nevedel vyliesť proste hore, vieš, že to je taká aj hamba trošku. Takže som si povedal, že však keď už kvôli nikomu inému, tak kvôli malé, vieš, ak máš dceru, chceš to fungovať, chceš žiť, nechceš mať zbytočné problémy, ktoré nemusia byť. Tak som začal akože vyhodil som nejakú stravu, ktorú som jedol, čak pumpové jedlo, vieš. Na čom som najviac pribral. Vráca sa o 2 ráno z koncertu z Prešova. Správa nás, čo žijeme v dodávke. Tak čo si dáš, vieš, tak si kúpiš 2 bagetky, nejaké 2 horálky, zapieš to kofolov a toto keď robíš 3-4 krát do týždňa, tak tie kilečka idú hore. Potom celý deň neješ, lebo však nestíhaš, lebo tam si presúvaš sa, nejsi hladný a potom dojde ten večer, ty kokos, to napraceš asi v prdeli. Samozrejme do toho tam ti nalejú a už máš, vieš, a ešte ja som nízky, však ja proste som jak ruksak malý, vieš, že tých 170 centí a to sa nabalí hneď. No tak som niektoré veci vysadil, niektoré obmedzil, úplne ináč som začal cvičiť, necvičím silové tréningy, aby som bol proste veľký, ale chodím na box 2-3 krát do týždňa, kardio veľa cvičím, v podstate každé ráno mám kardio, buď behám alebo bicyklujem a išiel som dole nejaké kila, teším sa, ešte by som chcel pokračovať. Ja chcem tvoje lítka. A vieš čo, lítka... Ja som ti to už povedal aj pri Marcinovi, že chcem tvoje lítka. Lítka mám po mame, moja mamina mala 155 cm, ona bola taká gulička, ona mala takú postavu jak ja, ale ona bola poštárka a mala na starosti revír na Patronke. A počkaj, a to je ešte... A vlastne z poštovej chodila už pešo na tú Patronku. Ráška, to neboli jak dneska, že jazdia autami, vieš? Alebo na nejakých kolobežkách, alebo čo. To si poctivo odšlapal pešo. Čiže moja mama mala lítka, jak proste bandasky 2. A tým, že ešte my sme nízky, vieš, to skrátené celé, takže to viac vyzerá. Takže to mám po mamine, no. To by sa dalo grilovať. Normálne, jak tak fúka. Áno, a to má, vieš čo? To je také dobré. A ešte čím si ty holíš nohy, kokos? Však ty máš... Frajerka nemá také nohy. Musím si holiť nohy, pretože ja ináč by som mal, že strašne zarastené. Fakt, že zarastám dosť na nohách, na rukách. A tým, že mám tieto kerky, tak jednu dobu som akože drbol na to, som si povedal, že mne sa to nechce, vieš, jak chlap, však to je normálna vec. Lenže potom som vyzeral, jak keď sa zjeb na antuke a máš proste, vieš, sa ti to dostane pod kožu, že nebolo vidno, čo mám na tých nohách, iba proste čierne flaky, tak obetujem tomu každý týždeň asi 3/4 hodinu,
že si musím oholiť ruky. To ti nepovedia, keď si dávaš tetovačku, no? Že vlastne... Lebo oni vieš, čo spravia? Oni ti tu vyholia akože kúsok. No a teraz chodíš, jak keby si mal proste, vieš, tú chorobu, že ti vypadávajú. Vieš, a teraz čo ti vyholia za stú? No a čo budem, vieš, a teraz na kolene by som mal chlpiť, tu zase nemal. To, no, tak jo, už, jasne. Dáško, ja som to minule chcel vyrátať, že... A to je robota. Že koľko to je, mne to, že každý týždeň, jeden deň a trvá mi to hodinu, lebo toto si musím holiť iba s trojčekom, lebo to keby som holil žiletkou, to sa mi pozapáluje, vieš. Jasné. A ruky žiletkou. Hore, no samozrejme aj brucho, lebo aj to mám. Takže som, že tak hodinu. Každý týždeň hodinu. To je self-care. To je pič. To je fakt. Nebaví ma to, extrémne ma to nebaví, že ja keby som si vyrátal, Na že... to musí byť salón. A holím sa od 20... Áno, to by som mal a možno, že mi to niekto dá nejakým narodeninám, že Na to musí byť salón nejaký, že ale reálne... navždy. Nie navždy. No, ja, dobre, okej, to by som sa bál, to No, nikdy nevieš, čo ti to spraví. No. Ale normálny ja tak mám salón... robený chrbát, je to v pohode. Dojdeš normálne k barberovi a proste, a on, že urobím ti vlasy, alebo to, a ty že, Nie, wow, počkaj, nohy obidve, ruky obidve, tuto. Dávaj, ako máte whisky? No jasne. Alebo dobre, tak sorry, ak náhodou není nič také, určite psi salón. Psi salón bude mať celotelovú odchlpovaciu možnosť. Jednu dobu som s tým chcel vydrbať a hovorím, že uľahčím si to. Len potom som niekde bol na kúpalisku a proste sa mi vyťahli plavky, že si proste budem holiť len to, čo je vidieť. No jasne, jednoznačne. Že stehna som proste nehal. Jasne. Lenže vyjdeš teraz z vody, ty kokos, a teraz sa ti vyťahnú plavky do polky stehna. Tak keď si nadepila opálený. Tu máš, no presne, tu máš proste, riasy sa ti vynoria spod tých plaviek, vieš, a zrazu sek a zrkadlo. Vieš, že sa kúkneš do nohy a sa ti odráža svetlo. Čiže tu máš ešte brčky a tu už proste nič, tak som mi povedal, že nič, že budem už to proste dokopem do konca života, však v nejakom veku začnú... A to je commitment, chápeš, to je perfektné, to sa mi páči, vieš. Že to fakt není iba o tom, že uvedomujete si, že to budete mať navždy nakreslené v koži, ale hneď za tým je otázka, že a asi sa budete musieť aj holiť náhodou, ak ste pán. Tak podľa toho, jak zarastáš. Ja som fakt yeti, vieš, že proste po dedovi. Môj dedo bol proste, mu bolo vidno len oči. Ja som si presne povedal, že ja chcem tetovanie na lítko a povedal som si, že Gabo, dáš si tetovanie na lítko vtedy, keď tvoje lítka budú vyzerať ako Kaliho lítka. Ja. Takže ich cvičím. Áno, ja som sa taký už narodil, ja som mal akože silné nohy od malička. Akože, hej, vidno, že je to aj genetický dar a ešte aj si vlastne od 6 hrával futbal a všetko, že... Ja som hrával divadlo, takže moje lítka vyzerajú úplne inak. A ty si mal aj teraz nejaký ten veľký koncert, nie? Prednedávno v Petržke. Petržalke, no. Ale to si robil niečo špeciálne, nejaké staré songy si spieval. Vieš, nám bude v oktobri vychádzať taká výberovka, ktorú sme dali dokopy. Vyťahol som 40 starých skladieb, ktoré z toho som asi 30 na novo prerobil, lebo nechcel som ľuďom dať, že vyzbieram to, čo je, dám na jeden album alebo na dvojalbum a tu máte. A hlavne úplne iný hlas som mal v roku 2010, úplne iný mám teraz, tak aby to spolu akože hralo. Tak som poprerábal niektoré staré veci, akože oni znejú tak, jak zneli, len mám tam dnešný hlas. A čo ja im zavolal som si hostí, vieš, teraz máme pesničku Bol raz jeden král, zavolal som si tam IMT Smile, v originále nejsú. Máme track Hop Cheap, zavolal som si tam Kandračovcom. A takto som si zavolal Daru, Simu, Moma, repera, Dameho, Opaka, oprašili sme starú skladbu Život je dar. Čiže akože veľa som takto porobil, asi rok a pol som na tom robil, teraz to ide do výroby. No a k tomu sme vlastne urobili tento koncert, ktorý bol ale teda v dosť veľkom predstihu, v pol roka. A ten dopadol super, ľudia boli tiež, bola to akože pekná atmosféra, tam stáť na tom sídlisku a vlastne, vieš, kam si dovidel, tak všade sa ti to zlievalo a spájalo s niečím z detstva, vieš, takže bolo to pekné. Mal som tam chalanov z vojny, som tam stretol, bola tam učiteľka z mojej základnej školy, boli tam moji spolužiaci, ten backstage vyzeral úplne ináč, jak na nejakých akože takých veľkých akciách, lebo vzadu boli proste, behali tam decká, Danko Čistý tam došiel s maminou, a vieš, že bolo to také úplne také, že už tam chýba len grill, ty kokos a máš to takú party, vieš, že bolo to také pekné. A naučil si sa texty? Ja ty vieš, že... Ja viem. Vieš čo, priznám sa, že naučil som sa všetky okrem dvoch a preto ja ináč nenosím okuliare na pódiu,
lebo chcem mať akože ten nočný kontakt nejakým spôsobom s ľuďmi taký normálny, obzvlášť keď je akože tma už. Ale mal som celý čas okuliare, pretože na 2 texty som vždycky tak išiel bokom, že ak teraz ľudia nechápu, že prečo som tam chodil, tak teraz to vysvetlím. A dole bola čítačka a vlastne som išiel napríklad pesnička s Darou, tú pesničku som raz v živote hral s ňou, čiže som si to nepamätal a nechcel som to pokaziť, tak som vlastne to čítal celé a takto ešte som prečítal jednu skladbu a to bola s takým gitarovým virtuózom, veľmi perfektným chalanom Davidom Bílekom, ktorý mi tam tiež hral, tak túto pesničku som musel prečítať, ale ostatné som sa naučil. Ale bol to boj, akože... No však jasne, keď 20 rokov staré skladby. Ale aj tak, akože ten počet je tak, akože to je super, to je perfektné. No a čo chystáš okrem tejto výberovky? Alebo leto máš jaké? Povedz, urob nejakú reklamu, končíme. Rubrika, co se chystá? Co dal v tvým živote? Srdiečka, Frank, také teraz nech vybehnú zo mňa. Ten bulvár, motherfucker. Vieš čo, však koncerty sú nejaké, však leto podľa mňa má každý plné, aj ten, ktorý bežne nekoncertuje, lebo však tie sú festivaly, mestské dni obce a ja neviem čo, potom dni zase, zela a tak ďalej. Hej, presne, potom zase jarmoky, septembri a vinobrania. Čiže toto hráme aj my, máme tam aj nejaké festivaly, ale ja sa akože oveľa lepšie cítim na tých mestských akciách, kde to je také rodinejšie, aj tú tvorbu už takú máme. Čiže koncertov je dosť, na dovolenku sa nechystám, to je aj pre zlodejov, ostávam doma a ak niekde pôjdem, tak vybehnem len tak, že na 2-3 dní milujem Valču, chodíme tam, si prenajmeme si vždy chatu a sme tam, takže tam možno odídem na nejaké 2-3 dní, ináč mimochodom teraz som tam bol aj s jedným mojim kamarátom, veľmi dobrým hudinným producentom, on tam zobral veci zo štúdia, nahrávali sme tam skladby a je to akože brutálny vibe na náhrate, čiže niečo také ešte cez leto určite spravím. Na dovolenku pošlom len ženu a malú, nech proste niečo z toho leta majú, ja mám kopec roboty. A v oktobri vyjde výberovka, k tomu sú spojené 3 veľké koncerty v Košiciach, v Bystrici, v Žiline a to je asi všetko. Nejaké firmky ku koncu roka, už tu máme Vianoce, po Vianocach máme mesiac voľno a no, už sme, vieš, už... Tiež robíš januárové voľna? Tiež máš január? Už áno, už január, február, lebo vieš čo, my sme mávali ešte tak 3 roky dozadu, že sme hrali niekde na Silvestra a už čo aj 2. sme niekde hrali, lenže jednak na nás ani nikto, alebo ľudia nechodili, lebo však boli vyždímaní po Silvestri aj z peňazí, aj časovo, aj jedno z druhým. A po Vianociach, vieš. A teraz ten majiteľ ti musí vyplatiť tú sumu, chudák on prerobí, ty vystupuješ pre 50 ľudí, tiež z toho nemáš nejaký dobrý pocit. Tak sme si povedali asi pred 3 rokmi, že však my máme vlastne plný celý rok, že poďme proste oddychovať, ten január, február, je všade také mŕtvé obdobie, že buďme doma, buďme s rodinami, kto chce a môže pocestovať, že ešte nemusí riešiť prázdniny v škole, tak si ide niekde do tepla a tento rok aj ja by som chcel ísť vo februári zobrať aj otca na takú veľkú dovolenku, lebo tátko sa rozhodol, 3 roky sa vyhráža, ale tentokrát sa rozhodol, že teda už končí na konci roka s robotou, ide do penzie, je to proste beusák, ten, na ktorého každý ukazuje fakera, tak to je jeden z nich, ale super človek, takže chcem mu dopriať takú dovolenku aj s jeho manželkou, takže preto ani toto leto nikam nepôjdem, lebo budem šetriť peniažky, aby som mohol zobrať jeho a rodinu vo februári niekde. Ďakujeme za návštevu. No ja ďakujem chlapci vám, že som tu mohol byť. Pozdravujem aj vašich teda fanúšikov. Chcel by som povedať, že som veľmi rád aj za otázky, ktoré nie sú úplne príjemné, ale patrí to k tomu a dúfam, že som vám odpovedal tak, aby ste si z toho zobrali, že není ten Kali až taký Ale pokiaľ si to myslíte, chleba lacnejšie nebude a ja budem fungovať ďalej, takže ďakujem aj vám všetkým. Díkičko, máme nejaký dárček? Veľmi rád som ťa spoznal. Ďakujem. A ja vás chlapci. Raz. A my sa vlastne s Gábkom vidíme na septembrovom turné. My pokračujeme s Marcinom. Tak... My sme ešte spolu nepili, ale že? Nepili. Ja si to prepáč, ja si to ináč odkladám, že ja teraz vôbec nepijem a nechávam si to až na ten september, lebo my začíname 3 vystúpeniami po sebe na východe. Na východe. My máme východniarskú šnuru, to je pravda v tom septembri. Nice. A to je ešte pravda, lebo však Peťo mal 60-ku a my sme s Peťom ešte 60-ku nezapili. Čiže som si povedal, že celý rok akože si nedám do huby
tú vodečku moju obľúbenú, ale na toto vaše sa teším. Yeah. Snáď áno, keď ne, tak schudneme. Motivačné. To si skoro vlastné. Môžem to otvoriť? Jasnačka. Čo si mu dal? Morské šteniatka, tak máš... Pozri, že sa mi ešte hodí. Máš s našim uvidíš, či sa motorkárským ti- gangom vpred je Loživčák podcast, zadu máš logo našeho motorkárskeho gangu. Áno, to Ganga. Dobrá, Motorkárska okay. ganga. Však ty máš Hava, nie? Čo ty máš za Hava? Ja mám Weimara, no. To je krásny Havko. Krásne Je, tričko, ne. ďakujem. Áno, je v takéto farbe, jak tričko. A keby nedostal meno, lebo jeho majiteľka bola pani z Ukrajiny, žijúca v Nitre, čiže aj tí psíkovia mali také mená netradičné v tých papieroch, ale on sa volal, že Sky, chudák tak od malička má proste gejovskú nálepku, vieš, lebo v labkovej patrole Sky je žena a on je muž. Takže všetci, Skyka, poď ku nám, Skyka, ale není to Skyka, to je Sky. Ale je to taký psík, že ak by som mu ja dal meno a mal tú možnosť, tak určite je to, že Forrest Gump, lebo on je jednak akože veľmi múdry, ale zároveň má tak blbý výraz v tvári, že to najviac na ňom milujem. No. A mal som XY psov, mám rád psov, ale tak citovo naviazaného psa na človeka, Oni sú lepidla riadne, jak je no. tento Weimar, nezažil som to v živote. Akože určite aj tvoje. Áno, tieto Vyžli, keď máš tak ten nálepka úplne. To je... To je Ja, to potrebuješ lásku. Však už Áno. Nič, už je to perfektné. Nelovíme, no. Dobre, poďme žiť do životov našich. Poďme do našich životov. Idem zistiť, ako je to doma. Nech je váš Áno. Nech ste hodne v rohu.